Zdravím u 11. dílu z podcastu. Tentokrát jsem si do studia pozval Martina Haboštiaka ale já z Kixunola, Haba. A s Habem jsme natočili masivní díl, který má tentokrát přes dvě hodiny, ale stojí to za to. Bavili jsme se o Bitcoin full note řešeních, o Habově projektu Uzol, který je právě full note řešením, o způsobech, jak může Bitcoin selhat, co může Bitcoin zabít jak lze Bitcoin škálovat, jestli budeme mít možnost mít všichni UTXO, nebo budeme všichni na Lightning Network. S Hubem jsme taky probrali Taproot, což je nejnovější upgrade bitcoinového protokolu. A s Taprootem souvisí i sponzor tady podcastu, Trezor, protože v Trezoru vidíte Taproot teďka v další uh, verzi Trezor Suite, která vyjde v prosinci a budete si moci vygenerovat vlastní Taproot peněženku, Taproot adresu a Stačí to pojevovat, k čemu Taproot vlastně je. Pokud vás zajímá cokoliv ohledně Trezoru, běžte na trezor.io, je tam k dispozici moje nejoblíbenější peněženka, kterou sám používám, Trezor Model T. Druhým sponzorem z podcastu je česká firma Brains. Brains jsou provozovatele Slashpoolu, těžaři Bitcoinu a jeden ze zajímavých projektů, který má Brains, jsou insights.brains.com, což je takový dashboard, kde se dozvíte všechny možné informace ohledně těžby Bitcoin jaká je difficulty, jak rychle chodí bloky a tak dále mrkněte se na insights.brains.com Brains se píše se dvěma i. Brains, kromě toho mají iniciativu Brains Publishing, kde jsou vydávány různé knihy v češtině o Bitcoinu. Jedna z těch knih je Bitcoin od od státu, kterou jsem napsal já a v těchto dnech si Bitcoin odluku od státu můžete koupit i na mým e-shopu na stekuj.cz. Mrkněte se na brains.com se dvěma i a stekuj.cz. Díky a teďka už jdeme na díl za Ahoj a vítam u dalšího dílu z Techuy CZ podcastu. Tentokrát je se mnou ve studiu Martin Habošťák, alias Kixunil, alias Habo. Uh, a Martin je takzvaný, nebo něco, co bych označil jako shadowy supercoder jak uh, se před nějakýma měsíce říkalo, uh, nějaká politička v Americe to říkala, že Bitcoin uh, je záležitost těch shadowy supercoders, tak myslím si, že Habo je typický příklad, protože to je ten člověk, který programuje tooling pro Bitcoin, nástroje pro Bitcoin, zároveň děláš taky na uh, LND protokolu, jestli si správně vybavuju, částečně na Lightning věcech taky děláš a probereme všechno, na čem děláš. A to jenom výmenuju tak uh, od boku, aby uh, diváci věděli. Uh, jsou to projekty Uzol, je to Crypto Anarchy Debian Repository. Probereme za chvíľku, co to vlastne znamená. Zároveň si spolupracoval na, na Bratislavský paralelní polis, Zajímá mě, jak se ten projekt dál vyvíjí, dostaneme sa k tomu. A taky e, si vymyslel koncept Turbokanálů, což je niečo, co souvisí s Lightning Network a umožňuje napríklad peniažence Phoenix Wallet nebo Bitrefillu e, jednoduše otevírat lightning kanály, jestli to správne chápu. E, ale môj první dotaz na tebe, e, nebo teda vítej tady, ďakujem, že si e, prijal môj pozvánku. Ďakujem za pozvanie, ahojte. A můj první dotaz na tebe je teda, co to je to Crypto anarchy Debian repository, zkrátka KAGR. Kadr. Kadr, jo, kadr. To, tá skrátka vznikla potom, jak, keďže názov bol nejaký, to mal pôvodne tiež iba pracovný názov a potom ľudia začali zistiť, že co je to písať, sa im nechce, tak to, to to sa začal logicky. Chcel by to nejaké krajšie meno. No, tak, a kadr, o... kadr je docela v pohode. Tak, co, byť, co, to no? je kadr? Tak v podstate, aby som to zase do kontextu trošku, tak asi každý vie, čo je to Google Play alebo Apple App Store. Hej? A v podstate je to niečo, odkiaľ si môžem stiahnuť appku, nainštovať na pár klikov, je to z nejakého zdroja, ktorý no, nie je až taký overený úplne, ale, ale, možno, že to nie, možno, že je lepší alebo teda menej zlý ako nahodné googlenie z internetu a stiahanie exečiek, že? tak v podstate toto existuje, ale predtým ešte, čo toto vzniklo, už dávno existovali v Linuxoch presne podobné systémy, ktoré boli dokonca v mnohých ohľadoch aj lepšie. Lepšie napríklad v tom, že reálne ten software, ktorý tam je overený, hej, review, nutý kód a tak ďalej, je digitálne podpísaný a plus má takú jednu zaujímavú vlastnosť, ktorú nemajú tie bežné App Store. Poviem to napríklad, že keď máte povedzme prehliadač a editor obrázkov, tak obidva musia vedieť nejak spracovať obrázky. Prehľadať, že by ich vedel zobraziť, a editor obrázkov logicky hej, potrebuje ich vedieť prečítať. A to v podstate vyžaduje principálne ten istý kód. A doteraz, namiesto toho, aby ten kód bol proste dvakrát, hej, že pre každú aplikáciu jeden, tak je možné ho mať spoločne raz. A toto hlavne bolo relevantné v časoch, keď ešte disky neboli také veľké. Mhm. A vtedy sa vymyslela technológia, ako to teda urobiť, aby bol ten kód iba raz. Akurát, že tá priniesla svoje vlastné problémy, klasický príklad je tzv. Del Hell, že ten spoločný kód sa musí ako osobitný súbor nejak volá sa to knižnica. A ľudia to museli robiť ručne, kedy si ešte veľmi, veľmi dávno a bol fakt peklo zistiť, že teraz či nejaká knižica, či ju nejaká aplikácia používa, nepoužíva, či ju môžem zmazať, mám ju nainštalovať, či ju musím nainštalovať, odkiaľ ju nainštalovať a tak ďalej. čiže všetko toto bol problém. A Linuxové, Linuxové distribúcie práve vyriešili tento problém tým, že vytvorili systém, kde každá aplikácia vie, že na to, aby fungovala, potrebuje nejakú tú tzv. knižnicu. A ona si ju vie, teda, alebo teda ten, ten systém, keď ja poviem, že chcem si naštvať prehliadač a zároveň editor obrázkov, tak ten systém vie, že oni tú knižicu potrebujú a stiahnu ju iba raz, overí samozrejme všetky digitálne podpisy a naštove a urobí to tak, aby to všetko fungovalo. Takže toto už dávno predtým existovalo. Samozrejme potom sa zistilo, že ako tie knižice sú fajn, ale keď už tie disky boli väčšie, tak si ľudia povedali, že tie babračky s kompatibilitou, hej, že jedna knižnica nefunguje poriadne, ne, teda, teda, keď sú rôzne verzie, tak nejaká aplikácia funguje z jednou verziou, druhá z inou, takže im da za to nestoja a začali ich dávať spolu, hej, čiže preto aj teraz, hej, tie aplikácie, keď si človek na sú pomerne veľké, hej. Takže sa, sa to zrušilo viac menej a práve pre, preto tie bežné story fungujú tak, ako fungujú, ale Linuxové distribúcie pokračujú teda v tej, v tej pôvodnej verzii. Mm -hmm. No a čo, čo ale teda sa zna, začína vrácať podľa mňa ten problém v prípade Bitcoinu, lebo proste LND potrebuje Bitcoin, btc potrebuje Bitcoin, Electros potrebuje Bitcoin. O, čo, ako Bitcoinov protokool. Bitcoin D, hej, akože Bitcoin keď tým, máš full jo. node, hej, bavíme sa o tom, že chceme byť skutoční tí kryptoanarchisti s full node a so všetkým, čo k tomu patrí a s plnovým súkromím. A skoro každá aplikácia tam potrebuje ten Bitcoin D. <laughs> A teraz predstav si, že by si mal 5 krát. no tak Čeň zaberal naposledy, čo som pozrel, bol 421 uh, giga, hej, takže proste krát 5, hej, tak akože mm -hmm. toto a ešte plus procesing toho, že on beží naraz a tak ďalej, hej. Lebo vlastne to je to super na tom Linuxovom systéme a na tých tzv. repozitároch, že ono to vie nie len knižnice, ale aj to, že ti beží proste nejaký program na pozadí, hej, ktorý niečo počíta, tak aj toto vie urobiť tak, aby tam bol len jeden. Mm -hmm. A v podstate toto nechceš, hej, a nedá sa urobiť úplne, že výnimka pre Bitcoin, lebo vlastne Electros tiež je proste nejaký data, ktoré tiež nechceš mať viac, lebo to je proste x giga dát, hej, to proste nechceš zožrať kopulných, kopu. keď ho používajú, povedzme, že tvoje Electrum ho používa a zároveň ho BTC, PTC Explorer začne používať, tak proste znovu, mm -hmm. uh, Lightning Net Network Dimo on nežerá až také zdroje, ale Satoshi proste chce, chcel by si mať proste na BotoCP iné satoši na nejakým iné, ako akože milión peňaženiek a ešte presúvať ich medzi tým, veď by si proste no. zbla, platil by si mŕte poplatkov, zbláznil by si sa z toho manažmentu a tak ďalej, hej, čiže chceš mať jeden. A podľa mňa by sa našli ďalšie príklady, kedy chceš mať proste niečo akože jedno. Mm -hmm. Takže ja si myslím, že stále má zmysel pokračovať týmto smerom a proste prekonávať tie prekážky tej nekompatibility a možno skúšať vymýšľať iné spôsoby, ako ich vyriešiť a uh, teda urobiť to tak, ako to robia tie Linuxové distribúcie. Hej, moja obľúbená, alebo teda jedna z tých obľúbenejších Debian uh, stable, teda používam rádo, lebo je proste stable. Mhm. A teda táto, táto tak robí a zároveň má ešte nejaké ďalšie featureky, ktoré to ešte akože kraj, krajší user experience dokážu urobiť a tak. No a prečo teda sa ten bitcoin nedal urobiť? Je to, že proste to je ako keď niekto si nakodí tú nejakú aplikáciu alebo peňaženku alebo už čokoľvek, hej, u seba a nikam ju neapoludne na nejaký Google Play alebo na niečo a ne neudobí okolo toho robotu, že si to iba pošle do mobilu a teraz sa mu to tam beží a zverejní iba zdrojový kód. Tak asi by to vyzeralo veľmi, veľmi podobne ako, ako práve bitcoinový software, že by si vlastne tiež mal peklo z toho, ako tam dostať tie aplikácie. Mhm. Čiže niekto musí urobiť tú robotu aby ten kód, ktorý je napísaný, už dostal do toho stavu, že sa to dá takto distribuovať. Jo. A nikto nebol taký, tak ja som si povedal, že to spravím. A ty myslíš teďka vyloženie pro ten Debian? Áno, jo. Preto, preto, že... to sa Debian, teda Debian repository, alebo teda Anarchy Debian repository, pretože je konkrétne pre Debian, Práve preto, že sú v Debianskom systéme, hej, na rozdiel od nejakého RPM, čo je že Fedora alebo niečo podobných, ešte ich pár, mm -hmm. nebudem ich asi vymenúvať, ale proste na rozdiel od nich má nejaké zaujímavé funkcie, ktoré neviem, či má až taký zmysel rozoberať do detajlov, ale proste mne to príde ako dosť praktický a dobrý, dobrý spôsob ako to všetko dobre bude spolu fungovať. Hmm. Takže uh, uživatelé uh, ako Debianu nebo lidi, co třeba použije Linux a chtěli by přijít na Debian z nejakého dobu, to, tak co im kadr nabízí vlastne? V podstate, no, keď, uh, inak je tam ešte tak, taký rozdiel, že v prípade napríklad toho Google Play máš iba jeden zdroj, a to je Google server, keď ťaháš hmm. tie dáta. Uh, môžeš si naštaviť F-Droid, ktorý má svoj vlastný jeden zdroj, ale v prípade Linuxov to funguje ešte tak, že ty nemáš proste na každý zdroj jednu apku, to je Somarina, majú jednu apku, kde môžeš ty pridávať proste, že odtiaľ to ťahaj aplikácie, odtiaľ to, odtiaľ to, odtiaľ to, toto má taký kľúč, taký kľúč, taký kľúč. A takto ty si pridáš moje repozita do toho zoznamu, mm -hmm. aj s kľúčom, a potom v podstate na jeden, buď príkaz, alebo dá sa to aj vyklikať z guidka, že adane, ja, to už tak dlho nepoužívam, že vlastne <laughs> neviem, ale v podstate napríklad, hej, akože aj keby som ten príkaz, tak proste je to iba, že magickou slovičkou a potom je teda install, hej, nie je mm -hmm. to mi je strašne zložité a za to dáš iba proste názvy tých, tých aplikácií, alebo si ich vyhľadaš v tom zozname, keď máš tú grafickú aplikáciu, kde máš aplikácie ako je LND, BTC, a tak ďalej, hej. A v podstate tie, čo tam sú, to takto na jednu šupu nainštalaš. Prípadne ich môžeš aj akože naraz všetky vyklikať, alebo nie, nutne všetky, alebo tie, čo chceš. A keď ich teda naraz dáš nainštalať, jednak ti to aj rýchlejšie že zbehne tá inštalácia, ale potom si máš to proste tak to si povie, že toto chcem, toto chcem, toto chcem, vyklikáš si, enter a celé to za teba mm. procesuje, nastaviť ti tie nody, začnú bežať, pri, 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 pri ti všelijaké nastavenia a tak ďalej, proste má, máš rozbehnutý celý full node. A práve mm. akože ono teraz v tomto stave je to práve vhodné, alebo viac vhodné na tie full nody ako na nejaké desktopové. Hej, čiže keď si niekto stavá full node a si tam Debian desiatku, bohužiaľ to zatiaľ nefunguje na Raspberry, iba na klasických tých počítačoch, mm. x86, 64 sa volá tá architektúra, tak vlastne toto keď si človek spraví a dá si tam debian 10 a dá si tam toto, tak proste jedným príkazom toto nahodí mm. a potom už sa s tým môže hrať. Jo. Super. Uh, a ten projekt UZOL, to s tým nejak súvisí, nebo popíš, popíš ho trošku. Uh, UZOL je vlastne komerčná verzia tohoto a v princípe podobný nápad ako Red Hat, hej, ktorý tiež robia svoj vlastný Linuxov distribuci, ktorá je open source kódexu, možno niečo hrať sa s ňou, ale keď si proste firma alebo proste chceš extra uh, konzultáciu, nové featúry, bug fixy, niečo, tak si proste môžeš zaplatiť a dostaneš za to tieto najvyššie služby, vďaka ktorým môžeš to použiť efektívnejšie a, a pohodlnejšie. Takže v podstate to je podobná myšlienka, že ten kryptonálny Debian repository je proste ten projekt Open source ktorý je a úzol je vlastne tá komerčná časť toho, kde ľudia um, pl plánujeme teda robiť samozrejme tie full nody pripravené, čiže už nemusíš riešiť hardware a proste ja, tento setup debianu že a tak ďalej. Že by si prodával proste krabičky podobne ako třeba nodl Áno. a tak dále. A zároveň uh, rozmýšľame aj nad tým, pomôže to firma má robiť za tým nejaké ďalšie konzultačné služby mm. alebo už čokoľvek ďalšie, čo k tomu príde, o čo bude vlastne záujem od trhu. Takže nejak týmto co sme tam ísť. Uh, takže úzol, uh, ako v tej finálnej fáze by bola prostě krabička, ktorú si koupíš a na tom ti běží obdobne, ako to řeší třeba Umbrel uh, nebo, uh, nebo ten nodl, nebo Minote, na tom ti běží prostě celý ten bitcoinový full stack. Ano. A v jaký je to fázi, tý, ten projekt? Je to vo fáze, kedy robím posledné nejaké detaily k tomu, aby to bolo pod, akože na základe nejakých mojich parametrov uh, safe a uh, stable, hey, čiže, uh, ako safe to už je vlastne do veľkej miery, akože do maximálnej asi miery, čo som bol schopný do, dosiahnuť. Ale chcem ešte vy, vyriešiť také veci, aby tam bola väčšia sporádia, že sa proste záhadne nejaké uh, LNDčko, nezasekne, čo sa veľmi zriedka. ale občas sa to stalo dalo sa to veľmi ľahko vyriešiť, ale je to vec, ktorú proste nechceš mať v produkte, akože už yep. o, na konci. Takže kvôli tomu som aj do LNDčka vlastne prispieval, aby vlastne to lepšie spolufungovalo mm -hmm. medzi, medzi sebou. A, a ďalšie takéto podobné veci, hej, chcel by som tam dotiahnu nejaké, aj nejaký vlastný kus softveru, ktorý to pomôže manažovať a tak. Takže ja. tie, tieto veci, samozrejme, keďže hardwareová kríza, tak s hardverom sú ťažkosti, to už asi nemá ani zmysel nejak zatajovať, proste to už je jasné každému asi. Mm -hmm. A v podstate pôvodne sme mali nápad na nejaký hardware, to vyzerá nerealisticky, takže uvidíme, čo vymyslíme. A Raspberry v tomhle není jako dobrá volba? Raspberry právě to je to, že moc Raspberry by som nechcel, lebo uh, nie je až také výkonné a nie je až také podľa nás spodahlivé. Hej. Akože Raspberry je ešte vlastne zo všetkých armov, Raspberry je to najlepšie, by som povedal, čo sa týka spolahlivosti, lebo je najviac testované, najviac ľudí ho používa. Ale už keď si to porovnám s tým, že koľko som mal kedy problémov s bežnými počítačmi, versus Raspberry, už aj to je úplný rozdiel. Hej, hmm. Proste, tá bežná, tá X86 je najviac otestovaná, proste stabilná, výkonná, má to proste klasický, hej, NV SSD disky, hej, to keď chceš mať na Raspberry, tak musíš mať nejakú magickú dosku, ktorú si tam pripojíš, Boh vie, čo s tým spravíš, hej. Jo, jo. O, potom o, sú samozrejme aj armové doštičky, ja mám vlastne jednu takú ešte historicky, keď som nedobil tento kader, tak mám jednu proste, čo je armová, hej, ja má aj pekný SSD disk, dosť dobrá, jo, a ale a je ešte Army menej je stabilná. A arm arm što, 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 vlastne što, što, to architektúra. Vlastne to Arm je presne to, čo má Raspberry. Jo, Arm je Raspberry, dobře. Čiže vlastne, medzi tými, to je vlastne ten rozdiel. A teda ono je to iná doštička, podobná ako Raspberry, on je ešte výkonejšia a neviem, má, je to všetky feature, ale napríklad moje, z mojej skúsenosti menej stabilná, hej, proste mm. to každú chvíľu padalo celý systém a chvíľu trvalo, než som to vôbec dotiahol do toho, že mi to nejak beží, hej, mm. alebo teda spolahlivo, lebo že beží celkom. A v podstate nie som úplne presvedčený. A akože je zase pravda, že vzhľadom na to, že proste problém zohnájať v čipy, ale to už aj Raspberryčka, že sú problém v podstate. Tak vzhľadom na to som uvažoval práve, že si poviem, že kaša na to a urobím aj verziu pre Arm. Ono v podstate už nejaký kod tam je, ja som to skúšal, že či sa to dá aspoň skompilovať a tak ďalej. Dokonca nejaký človek to testoval a niečomu aj išlo. Hej, tu si mu išiel Bitcoin, do, no do, skúšal to na tak teste, samozrejme, čo je Bitcoin na testovacie sieť. A v podstate niečomu išlo, ale napríklad bol to space server, vôbec slovo že Microsoft ne, buildy nejakých knižnic pre je. army, hej. Je. Takže okay. to je, chcelo by to veľkú investíciu do tohoto, to už na tom X86 64 to máme aj otestované. Jo, Ja to možná teďka vrátim zase trošku na zem pro jako, uh, posluchače, aby sme úplne nezastrašili. Uh, jaký je podľa tebe ten hlavný dôvod, proč by si lidi měli provozovať nieco takového, ako full prostě plus lightning note, plus Čípadne BTC BTCP server, vlastní mempool explorer a tak dále. No, sú dva a neviem, že ktorý z nich by som považoval za hlavnejší. Jeden je súkromie a druhý je tá nejaká sebestačnosť alebo tá proste suverenita toho, že viem, že mi prichádzajú práve bitcoiny, ktoré proste nie sú nejaký vikesforga alebo nejaká proste hovadina. Mm. A zároveň tým motivujem všetkých ostatných aktérov v sieti, aby sa ani ne to nepokúšali, Uh, nie o nejaký útok alebo nie, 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 o niečo robiť. Hej, v tom, toto je také trošku smutné, že ono je to tak trochu verejná pastvina. Že vlastne, že nikomu sa nechce ten note bežať, ale keď ho nebude bežať nikto, tak sme v háji. Jo. Takže to je trochu problém. Ale ešte, že je tam aspoň to, uh, tá motivácia na to súkromie a možno nejaká vnútorná motivácia pre človeka. No. Mm. No mne osobně začalo uh, jako dávat smysl provozovat si tady tu vlastní uh, tady ten jako vlastní Bitcoin investek, až když jsem právě začal, si začal provozovat e-shop a potřeboval jsem jako zatím mít nějak tú infrastrukturu a jako nechtěl jsem být jako nechtěl som mít jako bitpay nebo něco tak. Chcel som mít opravdu ten BTC Pay, kde si to prostě prijímam sám, uh, a beží to na mým nodu. Tam mi to jako, dávalo smysl. Ono je těžké možná. To je tiež velmi dôležitý use case podľa mňa, že prostě keď to človek chce príjmať do svojho zariadenia, aby mu to prostě nikto nešpechol tie hmm. transakcie a tak ďalej. Tak presne na toto, je to vlastne je asi jedna z najväčších motivácií, prečo si to ľudia kúpia alebo prostě no. riešia. Potom u uh, jako běžných hodlerů, který si jako, jednou za měsíc možná něco steknou a drží si to proste v trezoru, tak tam je to spíš asi o tom soukromí a o tom, že uh, nemá to jako akutní dopad do jejich jako uh, zkušeností s Bitcoinem, Naopak, jako když si provozují tady ten funnel, tak začnou řešit, jako, že to občas nefunguje a tak. A ta mm. zkušenost může být jako paradoxně horší krátkodobě, uh, ale dlouhodobě si tím ochrání to soukromí. A um, je to jako těžší u těch jako, uh, standardních hodlerů je přesvědčit na to, že ten fulnout opravdu dává smysl. Pokud nejsou třeba zrovna někde jako v Číně nebo v nějaké jurisdikci, kde vlastně nemůžou nikomu věřit a měli by si to opravdu provozovat sami. Hej, no, ako otázka, že či zase ich úplne presvedčať, závisí, že koho, hej. Jasne. Že keď si niekto kupuje 10 eur mesačne bitcoinu a nechce ten no, prevazkovať, tak to aj chápem a v podstate to až takú paseku nenadobí. Hmm. Ale keď proste, neviem, niekto dostávať celú výplatu v bitcoine, tak to by už asi podľa mňa aj mal, hmm. aspoň kvôli tomu, že motivuje tých všetkých ostatných, aby reálne mu poslali práve. Hej, že to je presne ako s overvačkou bankoviek. Proste bežne ja som si nekúpil overvačku bankoviek a proste nechodím s overvačkou bankoviek a nie, keď mi niekto dáva cash, tak ho proste ne, ne, neoverujem vo overvačke bankoviek, ale keď máš proste väčší obchod, kde už proste majú väčšie objemy alebo proste niekto platí väčšou sumou, tak už sa s tým babrú, aby tam mali tú overvačku hmm. a overia si to v bankách už Dupnám, hej, že možno ten, takto, keď sa na to človek pozrie, tak to celkom aj dáva zmysel. To je, to prirovnanie, přirovnání, díky za nej. Uh, OK, tak sme si vysvetlili, proč by to lidi měli provozovať a teďka uh, proč by si měli třeba zvolit jako tvůj úzol a nejít s něčím jako MyNote nebo Umbrel, který už jako tady nějakou dobu jsou a jsou jako hodně populární, uh, jsou prostě zmiňovaný ve všech možných podcastech a prostě jako na tom Twitteru to vidí, že furt jako Umbrel tam prostě vidím. už teďka možná zase tak moc ne. Nodl mi přijde, že taky nějak jako utichl, nevím proč. Ale těch řešení je docela hodně. Jaký jsou mezi nimi uh, hlavní rozdíly a v čem jako ten úzol bude teda jiný? No tak v prvom rade poďme sa pustiť do Ambreu. Uh, takto, to tam si treba uvedomiť, že Ambreu nie je bezpečný. A pokiaľ vás táto informácia prekvapila, tak to poukazuje na ďalší problém s Umbrellom, s ktorým mám osobne ešte väčší problém, než to s bezpečnosťou. Uh, totiž uh, oni, to, že nie je bezpečný, priznajú na svojom GitHube, ale do svojich propagačných materiál a na stránku to nedajú. Mm. Lebo však by to zle vyzeralo, že? A co, co přesne říkají? No, nič. No, ako o, na tom GitHubu třeba, čo Že, pamätajte, že to je nebezpečné, sú tam nejaké že no, známe chyby dokonca, akože jedna z nich, ktorú našťastie fixli, alebo akože podľa mňa fakt, že je veľmi vážna, ktorú tam akože mali zámerne, že, že to je ako v podstate by sa to povedal backdoor pre prípad, že používateľ sa to pokazí. Mm -hmm. um, aj keď nie je taký, že oni priamo sa vedia pripojiť, alebo proste vedia navigovať používateľa. Ale bolo to podľa mňa vážna chyba. A kto teda na základe vôbec na to, ako toho, že som bol jeden z tých, ktorým to offflal, tak ju teda napokon opravili. A, ale to bol asi akože jeden z mála nejakých bezpečnostných fixov, ktoré teda tam dali. Proste majú na GitHub -e napísané, že, je to nie, nie, že to nie je bezpečné a oni vlastne akoby sa tak trochu tvári. Ja si myslím, že, na, že to na začiatku mohlo byť aj nevinné, ako, že proste im nenapadlo, že keď si niekto pozrie stránku a neuvidí tam ten vodník, že nepôjde na GitHub, lebo je to proste začiatočník, ktorý nechodí na GitHub hm. a že si to stiahne a proste im nenapadlo, že by toto mohol byť problém. Hm. Len, takže fajn, ja som ich upozornil že byť si to mali dať na stránku, to je inak ako, že v rámci toho, že sa dá povedať objektívne, že som do nejakej miery zaujatý, objektívny fakt je, že nemali to tam na stránke. Objektívny fakt, ktorý sa dá dohľadať, že som ich na to upozornil, verím, že ro rozumne slušne, aby to tam dali, že sú používateľa reálne, dokonca jeden, o ktorom viem, že sa zaujíma o bezpečnosť, že sa má z času na čas pýta na nejaké bezpečnostné otázky a povedal by som, že v nejakom zmysle sa chová paranoidne, tak ani ten si to nevšimol. To bol mm -hmm. vlastne ten môj trigger, že aha, že fakt, že ak si to človek, ktorý sa reálne takto zaujímal súkromne, nevšimol, tak to je asi problém. Tak mm -hmm. som ich upozornil, že je to problém, že to mete tých používateľov, ktorí nepôjdu sa pozrieť na GitHub. A oni samozrejme, teda, samozrejme, oni mi na to napísali niečo v tom zmysle, však to máme na tom GitHub -e, a že proste, mm -hmm. že to tam nechcú dávať. A teda akože opakovane sme im tam napísali aj nejakí ďalší ľudia písali, že proste by to tam, buď by to tam mali dať, alebo proste by to mali opraviť, alebo niečo s tým spraviť, ale oni toto odmietli. Mm -hmm. Čo podľa mňa je dosť ako, že vlastne to spochybňuje ich nejakú dôveryhodnosť. A v čom je povaha jako toho nebezpečí? Je to jako podobný, ako když sa o Lightning Network říkalo, že to je beta, že to je reckless? A... Je to viac nebezpečné, by som povedal, uh -huh. v, teda to, ke, keď berieme do tú dietu, čo tam bola. Vtedy teraz už je to také, no ťaž, ťažko povedať, ono sa to niekedy ťažko hodnotí. hej. Ale v podstate vtedy tam bola možnosť, že keď si mal na sieti, Ho, hoci koho, hoci aké zariadenie, ktoré by bolo kompromitované, suseda, kamaráta proste, niekoho, starý pokazený router, čokoľvek z toho, tak ti mohol proste vykraňať kompletný celý not. Mm -hmm. hej. A to je akože, to je dosť, dosť veľká šanca, že sa to môže stať, hej, vo výsledku. Takže o, v, tom, v, tom, v tomto akože teda, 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 už teraz to nie je až také hrozné, ale stále zase opakovane tam robili podobné chyby, hej. No, takže s, tý, s týmto som mal proste, proste celkom problém, že, ja. že sa takto zachovali k tomu, hej, a propagujú to ako strašne super vec. Potom druhá vec ešte, čo majú že, že ďal, ďalšie, že, čím sa oháňajú, je, že, že po, kon, na konci inštalácie ťa to upozorní, že to je beta. Mhm. Ale vieš, ako, to je ako, predstav si, že kúpiš si auto a proste keď už urobíš všetko, proste do neho, nastavíš si sedadlo a zrkadlo a všetko, všetko možné, všetko si už spravil, a už ideš na štart, alebo teda už naštartuješ a ešte prejde s behom ti to povie, že inak upozornenie, toto auto nemá brzdy. <laughs> <laughs> tak akože... Jasne. Ako, a dajme tomu, že povedia, že však... Ale ten plech sa ti na niečo hodí, že môžeš ho použiť, alebo môžeš si tam tie brzdy doinštalovať, alebo niečo hej, ale vlastne, že čo, čo je to za... toto hej, že vlastne... A je to ešte také oháňanie, že, to, že, ešte, že auto nemá brzdy je strašne špecifické, hej, ale že, keby tam možno napísať, že vieme, že toto auto má nejakú závadu, uh, takže si dávajte pozor a prvý tom tá závada by bola niečo naštru, že nemá bez... no možno to je trošku extrémny prípad, hej, ale proste neviem, že v mu nefungujú alebo niečo, hej. Ale oni očividně uh, jako se snaží to tlačit jako dál a dál dopředu, protože udělali tu Bitcoin machine a uh, hmm. v podstatě prodávat retailové zařízení, prostě plug and play, nic si v podstatě ani neuvěřuješ, máš to rovnou snad předsynchronizovaný, nebo to si nejsem to nejstej, si nejistý. Uh, asi si to synchronizuješ už potom sám, ale nic nenastavuješ a Uh, je otázka, aký tam vlastně potom, no ty disclaimery budou stejný, ale uh, očividne očividně chtějí spíš ako, uh, jít rychleji dopředu, než uh, aby to bylo prostě prověřený, že to je fakt jako bezpečný, bez bugů a tak dále. No, s tím, s tím mám celkom problém, že akože, keby to bylo od začátku, že my tu máme něco vyvíjame, vymýšľame, vymýšláme, a tak dále, super v pohodě, na, keď to napíšete na svoju hlavnú stránku, robte to takto, to, tento strategiu, ak si zvolíte, super, je to vaša vec, s tým by som akože nemal problém, hej. V podstate aj Teresa napríklad uh, urobili to, že tiež na začiatku boli nejaké vývojové veci, ale nikde nesúbolo, že je to bezpečné. Ale keď už predávali ten produkt, mm -hmm. tak už vtedy to bolo bezpečné, overené nejakými nezávislými výslučermi uh, a tak ďalej. Uh, to, že sa tam neskôr našli veci, tak to je zase iná vec, hej. Takže už vtedy to bolo fajn, v dobrom stave a tak toto predávali. To je v poriadku. Ja to, čo oni urobili, že oni vlastne predávajú ten produkt, keď ešte vedia, že to pozadie na tom nemajú poriadne dotiahnuté. Mm -hmm. A oni to už chcú predávať, hej. Čo mi príde, z, ako bola tiež taká podobná hardwareová peniaženka, že ju propagovali, že je unhackable a potom proste prišlo tam, prišli dvaja researcheri, ktorí proste ju rozbili za pol dňa, hej, To bola tam proste... McAfeeho, hey, myslím, hej, Hej, nejaká, až, uh, uh, ne, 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 ani by som to meno nespomínal. Uh, Salim toho, a... na to myslím rozbehl Duma, nebo niečo. No nekým. hej, proste, proste to, im, to rozobrali, že <laughs> hneď, hej. A to je proste, čiže to, k tomu to by som to možno jo, trochu jo. prirovnal. No a u Trezoru, uh, jako to, že sa potom tam nacházeli nějaký vulnerability a bylo možné je jako bezpečně opravovat, byla jako taky povaha toho, že to je prostě FOS, že to je free and open source software, což uh, Umbrella tuším není úplně, že jo? No, není úplně. Je to je těž taká celkom zajímavá věc, že oni v podstate uh, majú také obmedzenie, že, keď, že nemôžeš ten ich software predávať v krabičke. Čo inak, ja by som nerobil aj tak mm. <laughs> osobne. Ale uh, v podstate je to, ak je niekto, Človek voluntarista, čo veľa ľudí, čo používajú Bitcoin sú, tak je to v podstate v rozpore s voluntarizmom. Ja. Lebo oni majú ako licenciu, oni používajú copyright na to, a čiže štátny aparát, na to, aby ti zabraňovali robiť si so svojím hardverom alebo proste so svojimi prostriedkami fyzickými, ja. čo ty chceš. A zinfod, takže je to podľa mňa v rozpore s touto filozofiou, hej. Ja. Samozrejme, ak niekto nie je voluntarista, tak chápem a proste by jemu to nemusí vadiť, hej. Ja. Ale, a znaš ja. ten projekt, to, jak sa menuje... Mají citadel, což je nejaký fork práve ambreu. Á, je, je to fork, tie je proste chalanisko, um, ktorý tam je to zaujímavé, no neviem, už by to začalo zacházať možno do klebetenia, že neviem, e, či to ja, chcem až tak dozobrať, okay. ale možno toľko k tomu poviem, že je to veľmi mladý chalanisko, čo nemusí nič zle znamenať, ktorý uh, možno poviem zase objektívny fakt, že keď on prispieval ešte vtedy do toho Umbrella, k tomu, aby fixoval tú issue, tak bežne sa píše akože do tej správy, že keď meníš kód, že nejaká poznámka k tomu, že čo sa stalo, že proste, ja. alebo že čo to opravuje, hej, že, že a napíš... Change log, čo sa zmenilo, jo. Čiže bežne, keď opravíš bezpečnosť dielu, tak napíšeš fixed vulnerability a nejaký mm -hmm. popis toho, že ako. On napísal fixed people that uh, complain on Twitter. <laughs> Okej. Okay, neviem, je... či som to odcitoval uh... správne, ale niečo veľmi v tomto zmysle. Hej, to je objektívny dohľadateľný fakt. Takže, mne som si istý ešte či to dal do tej komitovej správy, ako gitovej, alebo do GitHubu, ale niekde to tam napísal proste, hej. Mm -hmm. Čiže toľko k tomu. A... Takže mají takový ako přezíravý styl a přenáší sa to potom i ako do toho tak. Ja ti poviem jednu vec, že podľa mňa že akože z tejto komunikácie si myslím, že práve v komunikácii bol bolo to, že prečo oni potom vlastne sa rozdelili. A takto, akože ja hovorím, je mladý, dúfam, že jedného dňa, že proste sa zmení a zlepší, hej, mm. že ja keď som bol mladý, tiež som bol totálne, takže proste nebudeme si tu rozprávať, že každý sme dokonalí takže v pohode, v poriadku. Ale otázka je, že či chceme dať do tohoto bitcoiny, hej? Že... Ja, ja. Aby ti to spravovalo bitcoiny nejakým spôsobom, jasný. Uh, OK, a poďme teda zodpovedieť tú otázku, v čem je uzol iný a v čem by měl byť lepší než třeba Umbrel? Tak m, práve to, že, že, ja som sa snažil od začiatku robiť uh, na začiatku bolo hlavne to, že tiež som išiel tým smerom, že som až tak na tú bezpečnosť netlačil, ale mal som aspoň pár základov a tak ďalej ale postupne som ich pridal, že vlastne ja som ju ani neoznačil za beta, kým som nemal aspoň nejaké veci poriadne zabezpečené a tak, hej. Čo také, ktoré napríklad Umbrella nemá. A Plus dokonca ja som, ja mám napríklad aj dokumentáciu bezpečnosti, v podstate je to jediný projekt, ktorý akože v, z týchto takýchto notových, ktorý má proste fakt, že dokument, kde, že prečo je to bezpečné, v čom je to bezpečné, rôzne otázky, odpovede, mm -hmm. opisy, že, že čo je, aké to má limity a tak ďalej. Dokonca je to jediný projekt, ktorý má fork policy, čo znamená, že ako sa zachovám, keď, vyjde, akože keď bude nejaký rozkol v komunite, že sú dva softvery, že ako sa zachovám, keď budú dva a že čo, čo sa stane. Hej? Mm -hmm. zase jediný projekt, ktorý to má, čo vlastne asi chceš, keď chceš vedieť, na čom si je rozhodnúť sa podľa toho, hej, že, že či súhlasíš s sú tou policy alebo nie. Hej. Nedá sa, nedajú sa všetky forky dopredu predpovedať, takže je proste general policy pre mňa je zminimalizovať straty bitcoinoch. Čiže mm -hmm. v podstate softforky, aj ktoré sú populárne, proste beriem. Samozrejme nejaké vládne softvorky proti, lebo tie ti ohrozujú vlastne tie bitcoiny. A, a podobne, hej, dá sa tam prečítať konkrétne. Keď prišiel tá tak som mal ešte konkrétne, že čo sa pre tá chystá. Tam to napokon, ako plán bol pôvodne dať tam aj ten druhý, ten BIP. 8, tuším, to bolo, alebo tak nejak. Uh, bolo nejaký iný klient, ešte taprutový. Mm -hmm. ale uh, v podstate ono to bolo jedno, kým sa to aktivuje alebo neaktivuje, lebo proste to, vtedy to bolo jedno a uh, keď už sa aktivoval ten speedtail, tak som proste vyhodnotil, že dobre, že bude vtedy a vtedy aktivovaný taproot, čiže čokoľvek, čo je kompatibilné. Oni boli medzi tým, hej, že keby, že keď sa speedytrial Vlastne aktivoval, tak ten druhý vlastne bol rovnako platný. Čiže sa akoby spojili tým pádom. A tým pádom bolo jedno, že ktorý, takže samozrejme som dal oficiálny, ten najviac overený a ten najlepší mm. Bitcoin Core. To je oficiálny, to je také zaujímavé pre Bitcoin, ale dajme tomu, že ten naj, na, naj, najviac vyvíjaný, hej. Takže referenčný, áno. Uh, takže ten, ten uh, som tam napokon dal, hej, ale mal som aj pripravený dokonca um, nejaký plán, že čo keby sa nebude že sa rozdeli sieť alebo niečo podobné. Takže mm -hmm. čo našťastie sa nestalo, ale mal som proste plán, že čo keď náhodou. Takže toto je jedna z vecí, že sa tomu venujem. Je to, vymyslel som dokonca jednu vec, že BTC Pay Server napríklad, aby nemal právo míňať z OMDčka, hej? Čo ako štandardná inštalácia má, keď si do dokery ho neinštaluješ, keď si z týchto vecí. Tak som ho vtedy vymyslel, potom ho odo mňa okopidovalo NixOS, čo je dobré, že to okopírovalo, to je správne, že dobrú vec okopírovali. Čiže to im ich nehaním, tým ich podporujem. A NixOS je inak, teda Nix Bitcoin, pardon. Nix Bitcoin je vlastne v podstate rovnaký projekt, ako ja robím, ale pre NixOS. Uh -huh. Ktorý je ale taký viac geekovský, hej. Ja. Vlastne ja, ja, keď som nad tým mojim oným uvažoval, tak som tiež uvažoval práve nad Nixom, lebo je to veľmi zaujímavá vec, hej, ale je to taká geekovina, no, proste, že som si povedal, že, to, že Treba to trošku vyvážiť, že tu mm. je geekovina, ktorá by strašne super a dobre by sa to asi aj robilo, ale proste toľko to používateľ to pod, po, ako používa, hej, čiže... No jasně, s tím já naprosto souhlasím, že uh, ty potřebuješ jako vytvořit tooling pro jako ty lidi, kteří si uh, jako ani na tu příkazovou řádku. No. Tak já doufám, že třeba ten úzol takhle jako bude fungovat. Ano, jakože v podstatě plán je dosáhnout to, čo Umbrella, alebo ještě lepšie, Například ja. Napríklad akože jeden z takých nápadov, čo už akože od začiatku som chcel, hej, že prostě že ja nechcem, aby sa tam točili bloky, koho to zaujíma. Hej, Prostě chcem, ja chcem, aby to bolo jednoduché, že sú tam to, čo treba, klikneš, ideš, hej, prostě mm -hmm. jednoducho nepotrebuješ tam zadávať svoje meno, nejaké ja, obzerať yes. tam animácie, alebo vedieť, koľko je, bol okay. to potrebuješ okolo halvingu maximálne. Ja. Ale, je, čiže... no, ono je to hezky v tom umbrelu, no ak sa ti to tam <laughs> synchronizuje, tak aby si nieco, na niečo kúkal. S, snažím sa ísť po praktickosti yep. ako ale to neznamená, že to má byť to ičko hnusné, práve naopak, má mm -hmm. to dobre mm -hmm. vyzerať. Už tam vlastne nejaké základné ujčko je, v podstate už teda ako by to... Ten príkazák potrebuješ na nainštalovanie a potom už v podstate ho dlhodobo môžeš použiť bez inštalácie mm. niečo bez, bez chytania sa príkazového riadku, Čiže v podstate je to už len o tom, že pridať tam nejaké ďalšie veci, aby nebolo treba robiť v tom mm. príkazovom hej. Jo. A z tých ďalších uh, řešení, ktoré dneska existuje, ako ten minote a nodle, uh, uznáváš něco, že, by, že je no, jako dobrý? No práve to vravím ľuďom, že tým, čo sa nechce čakať na úzov, tak nech si kúpia nodu. Jakej, Nodl. Nodle. Nodl, okay. Lebo proste to robí človek, ktorý... Niekedy som si dal, že či to nie je môj kon. Má veľmi podobné názory a proste... Si Catominera. Prístupy, áno, Catominera. Takže uh, on sa tomu tiež venuje. No, ja mám trošku inú predstavu o nejakých veciach, takže práve preto som, som sa vydal svojou cestou a práve sa mi páči to uh, urobiť to ako tie... Vlastne, aj, teda ten repozitár, ale tie jednotlivé aplikácie, v nich sa volajú balíky, hej, čiže mm -hmm. ako urobiť tie mm -hmm. balíky to bol vlastne môj akože architekturálny nápad um, a to, čo myslím si, že je celkom fajn. A nodl môžeš i stáhnout ako na krabičku, čo už máš, nebo si musíš kúpiť. Mají to open My, source. Myslím, že to je také akože open source, hidden source, v by som to nazval, že keby si sa snažil hľadať, kde ten zrak je, tak ho asi úplne, že superterriválne nevygooglíš, mhm. ale niekde je myslím zavesený, že je dostupný. Jo a nemá nejakú dokumentáciu poriadnú, že toto je tu a takto, takto si to nájdeš, nič také. No samozrejme, že by si tým akože trochu išli proti biznisu, hej, čiže, Jasne. čiže je to také, že možno to vieš tak maximálne overiť, že či je to v poriadku. Ale môže to byť aj nedostatok času vo výsledku. Hej. Ja tiež som tú dokumentáciu nemal úplne poriadnu od začiatku. Hej. A je to hmm. logické. Hej. vlastne Takže... sám som ani vedel, že čo idem presne, ako to mať, ako to bude fungovať. Jo. Takže v súčasnosti proste doporučuješ nodl a do budúcna úzol. Asi tak, no. Snad, snad bude brzo. Díky, díky. Um, OK, poďme sa teďka podívať na ty turbokanály. Uh, co si to vlastne vymyslel? Kdo to používa? K čemu to je? Ja, je Z rogom zaujímavé to pozadí, ako som to vymyslel. Uh, trochu mi v tom pomohli shitcoineri a pladal na podlíze a tak ďalej. Uh, tak v podstate on bol vlastne niekedy relatívne tesne po nejakých tých Fork alebo tak... No, 2017, prvé, prvé, jo, prvé uh, Lightning, prvé verzie Lightningu ja. začali fungovať a tak ďalej. Takže Poté nejak je... začal 18. Možno tak nejak, neviem prvé, úplne presne, kedy to bolo. Mhm. A v podstate rieši, riešilo sa to, že v paralelnej polis je proste ten že človek príde, kúpi si bitcoin a hneď si, ním chce zaplatiť za kávu. A Problém bol, že riešili to Lightcoinom, light ale ani to nebolo dobré, lebo proste musíš čakať, či sa ti tá sa transakcia potvrdí, čo proste niekedy aj na 5-10 minút, hej. Hmm. Čiže máš tam variabilitu, takže proste nevieš. A to sa ľuďom nechce čakať. Takže ani ten Lightcoin vlastne nebol až tak, akože bolo to také riešenie, že, že áno, asi dočasné, ale v podstate vo výsledku nie, nie až také dobré. Lightning má zase ten problém, že proste, keď otvoríš kanál, tak o, v podstate musíš tiež čakať ešte na otvorenie kanála a potom, mm. potom môže niečo riešiť, hej. A vlastne ja som rozmýšľal, že dobre, tak chceme tu dobiť onboarding, tak ako to spraviť cez Lightning Gada, tak aby nikto nemusel čakať, alebo že či sa to dá, alebo že ako to zoptimalizovať za efektívne niečo. A v podstate ešte Juraj ma trochu bedná teda na, na, na to, že poďme to vymyslieť a ja proste najskôr to vrajalo na nejaké prednášky, že som na, na tom sa zamyslel, lebo som ho pozeral nejaký stream od niekiaľ. Potom sme na tom vyhecoval v poli, že poďme to skúšať, tak sme dumali, sme sa o tom diskutovali, tak potom proste, že to išiel vonku. Ale mne to nedalo, ešte som o to A potom mi došla jedna vec, keď dávaš do atm hotovosť, tak ty nevieš, či ti to ATM-ko pošli, ty mu veríš. A on ti posiela nejaké bitcoiny. A teraz oni sa ti eventuálne snáď potvrdia a veríš, že sa ti potvrdia a že ti prídu a tak že už je inherentne tam tá dôvera. Uh -huh. Ale teraz, že keby on začal otvárať kanál k tebe, kde už na tvojej strane toho kanála tie bitcoiny budú, čo sa dá, už sa vtedy dalo, uh -huh. tak som si uvedomil, že v tomto momente ty aj tak veríš, že ti prídu, tak či tak, tak či tak veríš tomu, že, proste, že keď tam stačíš banko, že ťa neobabte a že ti niečo pošle. Tak keď uh, už je to takto, tak... Nemá zmysel čakať, kým sa tá transakcia nepotvrdí, teda potvrdí, mm -hmm. lebo vlastne ty nemôžeš ho aj tak nejako v tom momente mu nič nemôžeš spôsobiť. Hmm. V podstate on si maximálne sám niečo môže spôsobiť alebo spôsobiť tebe. A nemá zmysel čakať, kým sa tá transakcia potvrdí. Mm -hmm. Čiže on by ti mal dovoliť rovno to, čo ti akože poslal, míňať hneď cez ten Lightning. Mm -hmm. Lebo je to proste logické. A je to lepšie UX, že ti to dovolí samozrejme. A pre teba je to znižovanie rizika dokonca. Že vlastne ty, keď si kúpiš za 10 eur paralelnej polis bitcoiny a potom proste zaplatíš kávu za 2,50, tak už máš riziko nie 10 eur, ale iba 7,50. A čo je super, že paralelná polis nemusí mať riziko žiadne na celej tejto hauzi, pretože prevádzkovateľ ATMK má proste takto otvoril kanál s, s, zákazníkom a z druhej strany má už dávno otvorený vopred pre kanál s poliza alebo prípadne mm -hmm. z nejakou inou sieťou, yes. kde to je už poprepájené. Čiže nikoho iného to netrapí, či iba je to medzi nimi a to riziko sa dá o znížiť. Čiže vlastne toto bol spôsob, ktorým nie bezpečnosť, ale tá, teda, nie že zvýšiš UX, ale zvýšiš aj bezpečnosť. Yep. Čo bolo celkom cool. No a potom vlastne Bizefil prišiel s tým nápadom, že však oni sú už akože nejak reputovaní tiež, takže v podstate by si si mohol túto službu zaplatiť za Lightning a tým pádom môžeš kamaráta onbodnúť, že ty, nie, ty pošleš Satoshi do Bidrefu a Bidrefu to kamarátovi otvorí takýto kanál a môžeš ho hneď používať. Mm -hmm. Takže super. Hej, akože v podstate toto zase z, naopak zníži bezpečnosť, lebo proste, už zrazu tomu Bidrefu veríš, čo proste predtým nebol prípad. Ale Myslím, že je to v rámci možností celkom zmysluplné, že naozaj proste je tam za nimi nejaká reputácia, možno nejaká firma, ktorú môžeš prípadne, hoci nie som fanúšik, ale teoreticky právne proste nejak mm. natiahovať za to, že ti neposlali to, čo mali. A je to predsa iné, ako keď ti niekto z ulice príde a zaplatí kávu, ktorú potom dá spendne, keď odchádza. Hej, mm -hmm. Jasne. Takže v podstate je to už niečo iné a väčšinou tie sumy sú nízke, hej, čiže vlastne vo výsledku prečo nie. No a vlastne odtiaľto to sa to rozvinulo na tom, že potom prišiel Acin, ktorý vymyslel, že však poďme to z toho ako spraviť ako peňaženku, ako proste celý systém a so všetkým, čo k tomu patrí. A začali vymýšľať toto. Takže Phoenix. tak, to, tak, tak toto vzniklo, áno, vlastne jo. Phoenix takto funguje. A vlastne vo výsledku neskôr bríz o, sa dozhodli, že tiež to urobia takto napokon. Uh -huh. Oni to mali najskôr tak, že keď si našli tú štipenženku, tak ti proaktívne otvorili kanál. Čo aj zároveň bol takže že luxusný deal. <laughs> <To laughs> Dostal len no? ten kanál. No. Teraz to nie je také lacné. No. A v podstate oni potom asi akože aj, aj z ekonomických dôvodov, hej, predsa len, ale je to lepšie, že nemusíš ani na to prvé potvrdenie kanála čakať, hej, predsa len. Proste. jo. jo. Super, to som chcel, aby to zaznelo, co to vlastne tie turbokanály sú, že to vzešlo z tvojí hlavy a uh, teď to v tej infraštruktúre bitcoinový je používaný, čo je, no. je hezký. Každopádne chcem sa určite poďakovať Judy za to, že ma vyhecovala, pán Nepoli za tú situáciu a šitko je na tom, že ma proste provokovali k tomu, že im dokážem, <laughs> že to sa dá inak. <laughs> <laughs> k niečomu sú dobrí. Pak bych som sa chcel zeptat na Teprúd. Uh, si dokážeš jako lidsky říct, jak je vlastně přínos pro běžní uživatele teprutu, jako klidně i s nějakým výhledem do budoucna, protože uh, asi si uvědomujeme, že to nebude prostě z týdne na týden. A hm, um, jestli myslíš, že to je třeba obdobný velký skok, jako byl Segwit, který otevřel tu možnost Lightning Network, tak co jako teprut otevírá za možnosti? No, tak zavedem to zozadu. zadu. Uh -huh. Keby som si musel vyberať nejak magicky, že, že prestane existovať TapRud alebo Segvid, tak si vyberiem, že prestane existovať TapRud. Mm -hmm. Proste Segvid umožňuje Lightning. Takže to je dôležitejšie. Ja. Ten vlastne je už len taká optimalizácia, ktorá je fajn, super, parada. Ale vo výsledku, hej, keby všetky transakcie na bitcoine boli iba otvorené a zatvorenia kanálov tak je to zhruba vydelenie tých dát dvomi, možno optimist... No nie, ani, ani, to, ani to nie je vydelenie celkom dvomi, hej, je to proste nejaké zniženie nejakú konštantu, že to lightning je proste niečo úplne inde, hej. Mm. Um, No súkromne tiež nie je tak ako, že magia, že teda zrazu si budeš môcť kúpiť o, niekde na nejakej KYC zmenárni bitcoin a potom ho pošleš na Dark Market a o, kúpiš si za to drogy a nikto ťa nenáde. Hej, že to je, v žiadnom prípade to nespôsobí Hej, takže proste tiež to nie je nejaká že zázrak, jo. čo sa toho týka. A sám o sebe napríklad je tiež ako keby všetky transakcie v bitcoine boli iba to, že niekto pošle niekomu peniaze. Nič iné. Tak tá prúd z hľadiska súkromia urobí presne nulový, nulové zlepšenie. Čo mm -hmm. to za house? Vlastne reálne to súkromie podľa mňa príde až vtedy. Keď sa naimplementuje otvorený kanál z oboch strán a keď sa vyriešia ešte nejaké house so súkromným lightningom, mm -hmm. tak vtedy príde to zlepšenie, reálne súkromia. V oblasti súkromí s titulou Teprutu. Áno. Protože to bude vypadat ako bežný transakcia potom. V podstate tam ide o to, že teda ten bežný bežná halus, že keď urobíš transakciu, ktorá spája dva vstupy, tak či analýza proste má za teba predpoklad, že oba ti patria. To je proste vlastne pre nich informácia. V momente, keď budú dual fundy čiže obi dve strany otvárajú kanál spolu a na taplúte, tak zrazu máš transakcie, ktoré proste spájajú vstupy a vyzerajú ako obyčajná transakcia. Lebo ono, už im do by sa to dalo aj teraz, ale čo analýza, vidí, že toto je evidentne lightningová tere, alebo tá transakcia, ktorá otvára lightning kanál, takže vyradíme z tej heuristiky a povieme si, že dobre, možno áno, možno nie, nie sme si istí, že či tie kanály, tie teda, vstupy patria, ale všetky ostatné transakcie, ktoré tak nevyzerajú, tak vieme, že to bude patria. Mhm. Hej. to teraz nevieš, ktoré tu transakcie sú, čiže vlastne každá transakcia potenciálne je otvorenie kanálu a čiže potenciálne tie vstupy možno nepa ne ja, ja. akože nepatria tomu istému človekovi a je, bude to proste vec, ktorá bude bežná uh -huh. stať. A to umožňuje už tá súčasná verze teprútu? No, áno. Uh, uh, tady to uh, jako koordinované otevíranie a zavíranie kanálu, kde to bude vypadat ako běžná transakcia. Keď sa to naimplementuje už akože reálne v softveri. Akože ten základ je, že tam, ten taprúd musí byť aktivovaný a potom už jo, zvyšok je otázka toho, či sa to nakladi. Hmm. Hmm. Čo sa už nejak rieši, ale hej, ešte to poteda. Na... Zkrátka taprút rieši... Uh, menší místo blok v bloku, efektivněním transakcí a zlepšení soukromí pro ty komplikovanější transakce, no. jako je otevírání, zavírání kanálů, multisigy a nějaký komplikovanější spending conditions. Ano. Je to tak. Ano, v podstatě dokonce, jak, jak jsem povedal, že, že, by ta, to dopad soukromí byl nulový, keby si ľudia iba posúvali peniaze aniž viac žiadne no lightning, ani nejaké jiné kontrakty, no. tak aj zároveň dopad zmenšenia veľkosti transakcie, by bol tiež zhruba nulový. Nie som si úplne istý, že koľko... Mm -hmm nejaké malilinké číselko, rozdiel, už neviem, či do plusu ja. alebo do minusu, ktoré je podľa mňa úplne ja, co, co, což kvôli Schnorr Signatures, A, tuším. No, tie sú inak rovnako veľké ako ECDSA, mm -hmm. ale tie ECDSA klasické v Bitcoin používajú nejaké zbytočne zložité kódovanie, ja. kde sú tam ešte indikátory, že čo to je, ale vždy je to aj tak ten istý algoritmus, že tie indikátory mm -hmm. sú zbytočné, hej, sú tam ja. balast. Ty začneš šetriť miesto v bloku až uh, proste tou agregácií podpisu a tím, že... to, hej, no, to by, to by pomohlo no, viac, jo. ale to teraz nemáme. No. Jo, OK. Uh, no, ono okolo Teprutu je hodně takých uh, takových ako nedorozumění, práve, co to je vlastne přináší. Uh, jedno z nich je asi tweet jako z roku 2019 od Meta Audela, kdy on psal, že coinjoiny budou levnejší než bežné transakce. Uh, což je možná teoreticky možný někde v nějakých dalších verzích, až jako sekvitu a te ale ne dneska, že. Protože to by znamenalo, že prostě 50 lidí, co udělá tu conjoint transakci, tak uh, se jim jako uh, agreguje, agregujú ty podpisy do jednoho a pak se rozmělní jeden transakční poplatek mezi 50 lidí a bylo by to jako super levný a super soukromý. Ale to ještě nebude teď možný, že? To je tak. A bude to teda možný niekdy v budoucnu A co to bude vyžadovať? Bude to takový dúfam, další software? Dúfam, že áno, bude to vyžadovať další software a bohužiaľ aj novú, nový formát adresy a dokonca bohužiaľ bude možno rozlišiť starý taprút do to, dajme tomu, že to nazveme nový taprút pre jednoduchosť. Aha. A dôvod je taký, že tam sú proste ešte ako, že s nejakými funkciami bitcoinu je tam nejaká interakcia, ktorá je dozložitá ako kryptografický a v podstate to, čo sa vymýšľa, je, že ešte ako to spraviť proste poriadne. Lebo tam je ten problém, že keby sa to neurobilo poriadne, dajme tomu, že by sa to neurobilo poriadne teraz, ale už by sa dala tá agregácia. Takže ľudia by proste začali agregovať a potom už neskôr tie, tie, tie ďalšie upgrade by už zase neprinášali až takú brutálnu motiváciu, aby ľudia prešli na tie vyššie. Mm. Takže výsledok je taký, že sa spravilo zatiaľ toto, ktoré je aj akože jednoduchšie spraviteľné, overiteľné a tak ďalej a neskôr, keď to príde, tak ľudia budú motivovaní proste prejsť. Mm, mm. No, mrzí mne teda, že slyším, že by to znamenalo ešte ďalší formát adres, pretože... Mm. Uh... Tak je možno je rovnaký, ale bude tam aké iné číslo kovézie, ktoré teda je zakodované číslovezie, prasto ja, niekde. Ja. Čiže to nevidíš, ale bude tam nové číslo. No, uh, starý sekvet má BC1P, tuším. te uh, teprút má BC1Q, jako ten začátek no, no, a no, ako ten začiatok adresy, a tu to by bolo. Zase... Bylo by si to ako áno, ako ďalšie písmenko, hej. Ďalšie vlastne. písmenko, aký R, možná, nebo tak ví. Asi R, asi ja. R by to mohlo byť, no. Uh, no což no, uh, možná. Niektorí lidi netuší, že TEPRUT prináša právě nový formát adres, takže teďka mm. už to je také, že aj prináša aj neprináša, no, spolu tom, no. že on on je veľmi podobný ako ten, čo už bol. Je, je, je to podobný, je to pořád segvit, ale je to prostě jako další verze segvitu a bohužel je to nekomp nekompatibilní, pokud to nemají implementované ty služby jako aktivní no, podporu tady to. to, to je díle, jako je celkom zaujímavá stotka toho, že on bol zo začiatku ten formát vymyslený, aby aby sa práve toto nestalo sa aby, aby, keď príde tá prud, tak proste ho zmení, že všetko a... funguje. Presne, rovnako, ako keď segwit mal trojkovú adresu, hej, tak proste presne rovnaký nápad. Bohužiaľ to ne, nevyšlo až tak dobre, pretože vlastne stali sa dve veci. Prvá vec je, že sa našej služby, ktoré proste reálne to chybne naimplementovali a proste, keď by si to reálne s nimi použil, tak pošleš byt, je Bitcoin niekam do čiernej diery. Hmm. čo podľa mňa by mala byť chyba tej služby, inak keby sa to dalo nestalo. Hej, že hypoteticky z exchange -e si vyberiem peniaze na moju tabletovú adresu a nedojdu mi v podstate, tak je to ich problém, že oni ich vlastne akože neposlali a to je ich problém, že to poslali do čiernej diery, ja som ich dal tú správnu adresu, hej? Hmm. Že, že oni majú bug. Uh, ako z tohoto hľadiska, hej, kto vie, čo by sa stalo, či by to akože používateľ dokázali vynútiť, že tak toto je spravodlivo, hej. Uh. A to bol akože jeden problém. Druhý problém bol ten, že sa vlastne niekto zistil, že tá bech, adresa nie je až taká, čo sa týka toho, tej ochrany pred omylom s jej poškodením, nie je až taká bezpečná, lebo v podstate dalo sa tam pridať nejaké písmenko a proste mm. by, si to, by ti to zožralo ako v platnú, ale v skutočnosti by si zase poslal Bitcoin do čiernej diery. A ako pre, predtým to nebol problém, pretože tam bolo na, povedané, že fixné je nejaká dĺžka. Hej, a to bolo, keď pridáš, no tak ja. Yeah. zmeníš dĺžku, čiže by to nezobralo. Ale vlastne s, tá, s tými ďalšími verziami už si mohol dať akýkoľvek dlhý. A tým pádom si povedali, že OK, tu sú dva dobré dôvody, pretože bude lepšie to proste zmeniť. Hej, yeah. Že... Yeah. Takže bohužiaľ, no. Te prúto dresy prostě proste opravujú nejaké bugy Áno. ako v tým no a táto, táto... originálnym segvitu, jasne. A to no, V pôvodnom formáte, by som no, povedal. Hej. V a v podstate táto, ono je to tak stále spravené, že znovu by malo to fungovať tiež tak, ako som povedal. Hej, ak sa zase niečo nepokazí. <laughs> no snáď, snáď už ľudia budú poriadne čítať tie špecifikácie a napísať to tak, jak je to tam napísané a nie proste nejak náhodné. No mali by to možno aj aj otestovať nejak, alebo niečo, hej, yep. proste yep. vopred. Hmm. Bohužiaľ, no nie, nie všetko, to je to, že v tom Bitcoine nie všetci sú svedomí tý, čo sa tý, bezpečnosti štandardov. Potom druhá vec je, že aj keď, nie sú, kej, aj keď sú svedomí, tý, to ro, robia ľudia chyby, takže bohužiaľ uh, nie je to zaručené, že to bude 100% všetko dokonale fungovať, hej. Yep. Yep. No jasne, ja jen poznamenám takhle na okraji, že práve prakticky prakticky prúd znamená to, že třeba v Trezor Suite budú už čtyři typy adres. Hmm. Bude tam jedničková, prostě úplně původní e, pay, to, pay, to, public key, tuším, že to je to jedničková, nebo je to public key hash? Uh, pay to public key to public key ani vlastne adresu. Jo. E, pak je tam trojková, což je nestice Alebo je tam script. Ano, skript. <laughs> uh, pak je tam BC1, což je native segwit, a teďka bude jako další typ BC1, uh, což bude teplut. Takže čtyři prostě formáty adres. Potom jakože z hlediska toho vnútornosti tej voletky, tak pravděpodobně tam budou i jiné derivačné cesty a jiné algoritmy zase. Hej, čiže, hmm. čiže, aj tak vo výsledku nevyhneš sa tomu, že s každým tým upgradeom musíš nejakú nějakou funkci, to bude niečo navyše akurát je otázka, že ako, ako na to, aby si zoschodil aspoň základné funkcie. No. Jo, jo, OK, uh, nechme možná teďka teprut být. Uh, takový větší téma, kterýmu se chci teďka uh, po väčšinu většinu zbytku podcastu věnovat, jsou hrozby Bitcoinu. A co by mohlo jako Bitcoin zabít nebo nějak výrazně uh, ochromit. Uh, a napsal jsem si k tomu pár... A nebo možná, že mě bude ze začátku zajímat, jestli Ty máš nejakú nějakou oblíbenou hrozbu Bitcoinu. By... Mně se, tá páčí ta Safe Dinova. Safe jaká to je? Že, že štáty prejdú na zlatý štandard. <laughs> <laughs> to je zaujímavé, ale asi dosť nepravděpodobné. Asi, asi, za to je stane, ale on povedal, že on povedal, že, že podľa je to akoby by, že. Dáve, že keby sa to stalo, tak to najviac ohrozuje Bitcoin, lebo vlastne by už sa stratila motivácia používať Bitcoin. Hej. Ale aj, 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 tak je možné, že aj tak by to... Pre, akože, že ľudia by si povedali, že aj tak nevedíme, že či náhodou som to nepôjde naspäť. A to je prvá vec. A druhá vec je, že proste ľudia ja si môžu povedať, že aj tak je to lepšie ako to zlato. To a tak ďalej. Že. Jo. No, ja. Ale akože páčila sa mi tá akože myšlienka, že úplne dosť je to out of the box. Hej, že proste... <súdň> že úplne, úplne nílny. Ja to je ale uh, hezký. to se podívám, kde to, jestli to někde rozvíjí, tady to no, možná to v tom Bitcoin standardu. V, Bitcoin, standardu. v Bitcoin standard to opísal, no. no. a ještě někde to tu jsme je to mm -hmm. nevím, no. Jo, to je hezký, asi to je nepravděpodobný, no. Je, je, no. Tak, já jsem si tady napsal, overflow bug 2106, můžeš to trošku osvětlit? No, vlastně Bitcoinový web bloky obsahujú vždy čas toho vyťažení bloku, či je absolutně nevyhnutné, aby difficulty algoritmus mohl fungovat. Ten čas sa nespoháma na to, že miner ho tam dá pravý, ale musí byť v rozmedzi nejakých, nejakých, tuším, dvoch hodín. Čiže v podstate je, je tam nejaký výpočet tej difficulty a všetkých ostatných vecí a proste nejaký systém, ktorým sa tie boky s neplatným časom vyhadzujú a tak ďalej. A tento čas sa počíta ako číslo, ktoré má konkrétny počet číslic a teda eventuálne dojdeš, že aj keby to bolo v desiatku, tak 9999 a potom čo, aj keď už nemôžeš mm -hmm. prijať číslicu, v dvojkovej sú to teda samé jednotky, čo je ten rok zhruba 2106, kedy proste zrazu, teda to nasledujúce číslo by strikne za to nemalo byť už samé nuly, čo je proste nezmysel a pokazilo by to sieť. A čo co, co by sa teda stalo, keby jsme sme tady ten bug jako, uh, neřešili? Asi tak by, se klasie, ako, že, že by sa zase asi, že tie ďalšie bloky, ak, ak by vôbec boli vymajnované, tak by asi všetky fullmody odmietali neplatne, mm -hmm. ak sa nemýlim. jsem mm -hmm. som túto časť tých uh, konsenzusov až tak do že by som vedel toto úplne, ale myslím, že toto je to, čo by sa stalo. Dobre, takže v současnej situácii Bitcoin sa zasekne někdy v roce 2106. A čo s tým teda môžeme dělat? Uh, samozrejme hard fork. Hardfork, jedine hardfork. Jedine hardfork. A už na to není na to žiadny bip zatím, ne? To ešte není nejaké, ako specifikovaný. Nie, je to moc nevieš, lebo to nie je jeden z najpalčivejších problémov. A OK, to je správne, ale nemalo by sa to riešiť na poslednú chvíľu. <laughs> to je no. Ale nie preto, že, akože, že týždeň, ale podľa mňa aj rok by mohol byť málo. Mm -hmm. uh, akože keby sa to rok dopredu akože dipojilo, hej. Lebo, no ja ale, si myslím, že stop čím líp, ne? Sto, v podstate áno. Stop and decrypt to dobre vysvetľoval. Že tým, že robíš softvorky, tak proste nie každý prejde hneď na tú najnovšiu implementáciu a niektorí ostávajú na tých starších. A teraz stalo sa z nejakou verziou proste Bitcoin Core, že niekde tam bol ten bug s tým double spending, možným double spendom, mm -hmm. ale v podstate to, že nie každý hneď proste na bol nutený up upgradovať tak vlastne spôsobil, že bola kopa ľudí, ktorí mali ten staršiu verziu, ktorá ten bug nemala. A v podstate ten bug bol principiálne hard fork, hej? ktorý mm. ale nebol akože to, čo chcú ľudia. A tým, že bolo ešte dostatočne veľa tých ľudí starých, tak uh, tých nódov, tak tie by odmietli tie boky, čiže v podstate aj tak to nebolo až také hrozné ohrozenie, hej, že vlastne akože asi by to bolo ako nepekné, keby sa tam niečo forklo, podobne ako keď to bolo v tom, koľký to bolo rok, No neviem, proste tam, jak sa tasej rozdielil a kvôli tej databáze. Ja. 2014 sa mi zdá, alebo niečo také. Hm, mm, jak sa vytvořili nejaké tie miliardy bitcoinu? Nie, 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 ten neskôr ten šibak. Vtedy vlastne uh, službu so uh, bol jeden, myslím, z tých púlov, ktorí na tom stratili a dobrovoľne si teda downgrade no, áno. Je, to je asi 13 2014 no. No tak nejak sa mi zdá, že to bolo. No a vlastne uh, to by bolo možno dosť podobné ale vo výsledku, hej, aj, aj predtým to za, ako by zach, no, zachránili, proste mali to hlavné slovo, star, tie staršie nódy, že downgrade museli, hej, nie, že jo. všetci upgrade -ovali. Takže podobne aj teraz by mali proste hlavné slovo, tie staršie nódy a v podstate by sa celá táto situácia zvrátila. Lenže keby bolo niekde hard fork, tak zrazu všetci sú nutení upgrade do toho momentu a odtiaľ už proste že pár starších verzií. Mm -hmm. Čím neskôr to urobíš, tým menej máš akože starších verzií od nejaké verzie. Keby sa to urobilo napríklad dnes, že proste o tých 100 rokov alebo koľko to je, že bude tam zmena toho, ako ten systém funguje, že keby sa to dnes nakodilo tak od dnes všetky nasledujúce veci, ktoré by to mali. A to je super, že proste to môže byť akoby také preliatie postupné, hej? postupné. Mm. že máš proste teda staré, že, že ďalšia a ďalšia vec by stále fungovala rovnako a v podstate že by postupne preupgradovali, ale nie každý naraz, hej? čiže mm -hmm. by, sa, by, sa, to eventuálne... Tak vzhľadom k tomu, že máme 84 let zhruba, tak ten proces môže být hodně pomalej, hodně prostě velký review na to. Tak. Teďka se jako aby za dva roky se to třeba implementuje do koru, jo? Ne, no, to, to by bylo super, no. Jako, a... je otázka je, že koľko rokov aspoň jako podle mě by bylo super, tak máme jakože takých 50 doko, možná 30, nevím. Jako, jako, aby ten proces trval třeba 30 let, než... Ne, si vopřed, že koľko buffer na to, ja, že, takhle. že, prostě, že keď to má 2106, tak prostě v roku nějakom 2070, už keby to bolo, uh -huh. tak by to bolo super, podľa mňa. Hej, že prostě to ostatočně vela. To Tých si myslím, že bude mnohem dřív, Mne přijde jako nebezpečný spolíhat na ty budoucí generace, že tohle zajistí. Aspoň no, dúfam. To je otázka, že či sa dovtedy dožijeme a keď, keď áno, tak, tak máme problém, ale to ale keď, keď nie, tak nám to už je jedno, nie? Ja, no, <laughs> no, no. když som sa s týmhle poprvé setkal, tak mi to prišlo hrozne alarmující, že tam tady ten overflow bak je a že musíme udělat ten hard fork. A jak to, že to nikdo pro Boha neřeší už teď? <laughs> no tak, že máš na to desiatky rokov a Bitcoin fakt existuje iba niečo cez 10 rokov. Takže Jasne. vo výsledku by som sa z toho až tak nestresoval. Mm. Ale akože... Aspoň tých pár desiatok rokov, keby to bolo vopred už akože pripravené, by bolo super, no. Mm. Ktoré je možno, že aj keby to bolo 10, že by to vo výsledku nebolo až také hrozné, lebo proste už teraz nikto nevie, že tu proste prvú vezu Bitcoinu by to proste ani nezosinkoval poriadne. Ja. Hej. Mm. Ne... Jasne. Dobře, dobře, každopádne je to zajímavý téma, nalinkujú k tomu nejaký zdroje, co som našel protože je dobrý o tom vědět minimálně. Mm. Uh, další potenciální hrozba je uh, jako škálování bitcoinu a držení bitcoinu na on-chainu, uh, a to kvůli potenciálnímu množství UTXO, kdy John Carvalho uh, teďka v Tales from the Crypt to říkal a zmiňoval to i někde jinde, říká, že uh, máme praktický limit zhruba 80 milionů UTXO s nenulovým zůstatkem. A úplně jsem nepochopil jako ten jeho reasoning, čím to je. Uh, Každopádně říkal něco, jako, že máme dust limit, což je pravda, a to je nějakých, kolik to je teďka, 546 satoshi asi je dust limit, tuším. Uh, tak nějak jsem asi našel. Ale uh, už jenom to, že do jednoho bitcoinového bloku se nám vyjde zhruba 3000 transakcí dneska. Uh, někdy to je jako mnohem míň, někdy to je třeba 15, to záleží prostě, jaký typ transakcí to je, jak jsou velký. Tak pokud si vezmeme 3000 transakcí v průměru za 10 minut, Hmm, teďka to tady musím najít, uh, tak za rok jsme schopni udělat nějakých 157 milionů UTXO, kdyby jsme jako nedělali nic jiného, než jenom jako vytvářeli zůstatky prostě novým a novým lidem. Což samo o sobě znamená, že uh, jako třeba miliardu lidí uh, do bitcoinu na onchain trvá třeba 7 let a prostě těch miliard tady máme jako 8 a bude ich ještě víc pravděpodobně do budoucna. Uh, takže je pravda, že uh, ta myšlenka, že by každý človek na zemi třeba měl vlastní je pravdepodobne dost nereálna. Nedávna a podalej nie úplne, že 100% potrebná. Mm -hmm. A budú teda lidi fungovať jenom na lightningu podľa tebe? v väčšina ľudí. Akože neviem si, si predstaviť, že by to tak nebolo. Akože aj predtým u lightningu potrebujeme to lightningové utyxo, ale čo je super, že tam ho zdieľaš s ďalším človekom. Mm -hmm. A v prípade Channel Factory ich môžeš môže, s desiatkami ľudí. A ja samozrejme, Channel Factory s desiatkami ľudí by bolo asi dosť nezpodahlivé, ak sa to vtedy nevymyslí nejaké akože super, nejaké technológie a neviem, čo zlepší sa internet a neviem, pár ďalších vecí. Ale tak môže, akože možno, keď máš, dajme tomu minimálne, že nejaké akože väčší prevádzkovateľ, väčšie by mohli mať medzi sebou Channel Factories a tie by teda by mali výrazne odľahčiť, čo, ten iutex zoseda celý chain a so všetkým ostatným, čo k tomu patrí. Takže uh -huh. toto ja vnímam ako jednu z ciest, a druhá je práve tá agregácia tých podpisov, že vlastne vďaka tomu sa ti teda tých útek zo bloku zmestí viac a tým pádom ich môžeš viac vytvárať. Uh -huh. Z hľadiska tej databázy, že proste ono, ako to bolo formulované a tá otázka, tak vlastne mne to príde, ako keby tam bol proste nejaký hard limit, že iba toľko to, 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 to môže byť v databáze, ale o ničom takom neviem. Jako set, že by mal nejaké omezení. Žiaden taký limit proste som v kóde nikdy nevidel. Uh -huh. A no, čo sa týka databázy, tak mi to proste príde také, že, že ne, nezdá sa mi, že by tam bolo vôbec tak obmedzenie. Hej, teraz tá databáza má 4 giga. To nie je vlastne až tak veľa vo výsledku. UTX set. Áno. To do... Môžeš proste celé narvať do tamky. Ako môj, môj tip, keď chceš rýchlo synknúť Note, tak uh, kúp si aspoň 8 GB rámky, povedz, uh, nastav si double cache na 4 GB, čiže 4 tie ešte ostanú na všetky, možné Bluetooth Spacer a kúpu ďalších vecí, v pohode, inak nie je to ani až také drahé 8 GB vs. 4, to je mm. proste 50 eur, nejaký 20 alebo proste také niečo úplne smiešne house. Mm -hmm. A v podstate, keď máš uh, procesor, ktorý úplne nie je len mrá, tak to proste zosynchronizuješ uh, kľudne za deň. Jo. Uh, OK, Myslíš si, že teda půjde onboardovat lidi do Lightningu jako trustless, že to nebude styl jako volet of Satoshi? No, tak to v principe nikdy nevěš onboardovat lidi trustless, lebo vždy věří, že dali někomu nějaký fiat, alebo, alebo, poskytli nějakou službu a dostali jo, tak možná ne že... ale jako třeba jako den po tom onboardingu, že prostě budou a... mít jako vlastní klíče Myslím si, že by to mohlo byť možné, ono je inak otázka, že či sa nebude zase buď nejakým trikom, ale možno aj tým hardforkom zväčšiť vlastne ten chain, ak, ak sa hardware posunie a tak ďalej. Hej, vo výsledku, mm -hmm. ak by sa ten hardware posunul a fakt by bol ten záujem vysoký a tak ďalej, tak vlastne by som nebol úplne proti. Hej, keby sa to aj zväčšilo. Zväčšení limitu na veľkú spolu. Ale je akože podmienka, že ten hardware to musí stíhať. Hej. Jasne. Uh, no Hardware, ale ve smyslu... Ale je jako všetko. Procesor, internet, disky, všetko. Inak teda akože internet nie je najväčší bottleneck. Najväčší bottleneck je momentálne pokiaľ len procesor a v podstate keď máš, teda keď predpokladáme, že máš SSD, hej, no tak uh -huh. v podstate pokiaľ viem, tak tam procesor hrá najväčšiu rolu potom už. Jo. Takže, ale, Luke, ale, v podstate musia všetky veci hej, byť dostatočne na dobrú Luke Jr. pořád razí to, že by sa měl snižovať. ale aj on napríklad um, mal ten názor, že by to mohlo byť napríklad dočasné. Že napríklad mm uh -huh. na, na, rok. A po roku môžeme zistiť, že prostě bolo to dobré, pokračujeme, alebo prostě, o, už to treba fakt zväčšiť, tak necháme ja, to tak ja. dobehnúť. Takže to by bol podľa mňa dosť dobrý nápad z hľadiska toho, že ako to, ako nie, nie je to, že či sa to reálne zmenšenie stane, ale to ako spraviť, že potom s tým nebudú problémy, že sme to znižili a potom sa zistíme, že už mm. treba vedať, hej. Jo, Takže to bol dobrý nápad. Z hľadiska toho zniženia, tak v tom čase, keď to navrhoval, podľa mňa to bolo dosť nepriechodné, lebo lightning proste prakticky neexistoval, lebo proste mm. bol v tak zlom stave, že to proste ja, ja som bol proti. Uh, ši uh, súhlasil by som možno teraz so zmenšením blokov, nie som si úplne istý, lebo teda už, už vyzerá, že sa podriešili nejaké veci, ale v podstate ešte, akože ja, ja som tuším vtedy na to odtvitoval, že by som bol za keby. Podiadne sa vyvinul Lightning, že proste je to user-friendly a tak ďalej, že funguje. Zároveň všetky možné optimalizačné možnosti ďalšie, ktoré sme že nikoho nenapadá nič fundamentálne dôležité, že to mm -hmm. proste pomôže viac než zmenšenie bloku, alebo rovnako. Tak a zároveň akože keby sa ukázalo, že, ne, že ako ľudia vyslovene vravia, že dobre, aj by som mal ten funnel, ale je to proste veľký disk treba na to, alebo nestia ne mi to hadver. Niečo v tom zmysle, že by bol mm -hmm. proste že by som akože v komunite videl tieto strašne zase to, to média, hej, nemôžeš robiť nejaký polling, lebo je proste sa to dá nejak skviuňovať alebo niečo, ale minimálne môžeš počúvať ľudí, rozprávať sa s nimi osobne a proste si môžeš vidieť, že ako často vravia, že je, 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 je to strašne veľa dát, že nechcem mm, to kvôli mm. tomu, alebo niečo podobné, hej. Čiže nejaké takéto podmienky, nepamätám si, či som ich všetky vymenil, ale vtedy som mal proste na to taký nejaký pohľad, že, že za takýchto okolností by som bol za. Mm -hmm. jo. Uh, no, to by se tady jako do budoucna střetávají v podstatě dva trendy. První je ten, že chceš jako škálovat, chceš prostě, aby uh, Bitcoin mohli jako v trustless modu používat miliardy lidí in, uh, ideálně, což možná bude, implikovať jako, bude implikovat tu potřebu jako zvětšit blok. A za druhé, ty potřebuješ mít jako dostatečný, dostatečnou odměnu těžařů. Takže to nemůžeš jako zvýšit na jedno, jedno gigový blok. už jenom, kdyby to hardware utáhl, hmm, tak stejně tak by si to nechtěl zvýšit na takovýhle nějaký šílený množství, protože by si neměl ten fee pressure, prostě nevytvořil by se ti ten trh s fíčkama a všechno by stálo jeden satoshi za byte a protože by to třeba byla moc malinká odměna oproti tomu, jak hodnotný by Bitcoin v té době byl. Uh, což je jakoby další potenciální nebezpečí, ktorý uh, který se s nějakým způsobem možná projevuje třeba posledního půl roku, kdy máme prázdné bloky, Uh, procházejí transakce s jedním satoši za byte a uh, podíl fíček na odměně je prostě 1% nebo kolik, jako fakt malinko, jako pár tisíc dolarů, zatímco prostě těch 6 bitcoinů má hodnotu uh, stovky tisíc dolarů. Jak ty koukáš na tady ten problém tý, toho security budgetu a uh, toho, že prostě nám padá subsidy, uh, možná budou pokusy o to změnit tu monetární politiku bitcoinu, což jako za mě je naprosto nereálný. To podle mňa bitcoin dřív chcípne, než se změní jako monetární politika. Uh, uvažoval si na to tím nějak, nebo je to jako až moc Ako... ekonomický? O... Takto, že do, vlastne donedávna som bol úplne, že ultimátne, že jasné, že tie bolky sa zaplňa a tak ďalej. Uh -huh. Hej, teraz keď vidím, že proste Lightning funguje, ako vlastne, neviem úplne 100%, že či je to vlastne vďaka Lightningu, ale podľa mňa kus transakcií sa presunú do Lightningu, akože uh -huh. strašne veľa a tým pádom, reálne podľa mňa je možné, že Lightning práve spôsobuje, že je to tak málo, hej. A teraz je presne tá otázka, že či predsa len sa nestane to, že ten Lightning bude tak strašne dobrý, že vlastne ten Bitcoin svojím spôsobom zabije. Hej, že to je tá otázka, no. Akože zase na tej druhej strane si všímam, že proste kde kto proste jedla mravia nejde do Lightningu, pretože tie fička sú nízke. Hej, že vlastne jo. proste Otoďte si kanály vopred, kým sú nízke, hej, ale mm. proste ľudia nám to kašľú, potom zase vysoké fička, a potom nadávajú, že ten Bitcoin, že čo to, to si zkano, nie. Hm. Mm, mm. Jasne. Také, jako, v dnešní době Bitcoin používá 5,5 lidí, jako reálně ono se říká nějakých 100 milionů lidí, ale 80 miliónov uh, milionů z toho má akorát účty na burzách. <laughs> to, to prostě nejsou Bitcoiny, no. ty nemají Bitcoin. Uh, takže je, jako, uh, Nedokážu si prostě představit, že třeba to, co udělal Salvador, by udělala třeba nějaká Nigérie a že by prostě jako najednou tady bylo jako třeba potenciálně 100 milionů nových lidí, protože Nigérie má 200 milionů lidí, tak třeba polovina by se rozhodla, jako tak si teda pořídím jako nějaký bitcoin, pravděpodobně jako ve formě on-chainu. Uh, tak co by to jako způsobilo právě na té základní vrstvě, nebyli by schopní se tam narvat. Uh, fíčka by šly prostě na 100 dolarů jako za transakci a pak by možná byl ten tlak na to jako zvýšit ten limit velikosti bloku a zase by to vyvolalo jako velkou, velkou rozepři, velkou nevoli. Měli bychom tady to samé, co jsme měli v roce 2017. No. A, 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 to škálování, pokud Bitcoin jakoby dosáhne takového úspěchu, že najednou jako se tam navalí 100 milionů lidí, tak to přijde. Jako otázky přijdou a pak jsem zvědavý, jako co z toho vlastně vznikne a bude, jak bude vypadat Bitcoin za 5-10 let potom na tady tý jako protokolový úrovni, co za parametry v podstatě obhájíme a s čím budeme muset hybnout. Ano, v podstatě ono i motivácia, keď sa ti zaplňa chain, nemusí byť nutne zväčšiť bloky. Motivácia môže byť, že kudniku si ten lightning nainstalujem. A je, že to že vec, sa rozvinú potom tie Rovno presne, že je to zároveň niečo, s čím urobím, nejak pohneš. Hej, že to je presne ako, ako padol na polizvezu štát, hej, že alebo vlastne nejaký, hej, že nesúhlasím so štátom, tak proste môžem zhľadať časti, kde proste si to viem podľa seba, alebo proste môžem ísť do politiky, no, čo je efektívnejšie. Hej. A to je podobné dosť, hej, že vlastne je to taká istom zmysle forma politiky, aj keď nie teda tej tradičnej, keď riešiš, že či zväčšíte uh, box block size, hej, ale potom máš tu riešenie, kde proste môžeš si dobrovoľné proste nainštalať lightning, alebo proste prispieť uh -huh. na vývoj uh, channel factories, alebo nejakých ďalších vylepšení, ktoré to pomôžu. Hej, a práve ja. tá osobná ten akoby tá osobná aktivita je práve to, čo je efektívnejšie pre toho jedinca, alebo teda minimálne má väčšiu šancu, že on niečo dosiahne. Mm -hmm. A to je to tiež také, že v podstate keď si pozrieš ako niektorí chceli zväčšiť bloky a častokrát robili biznisy, ktoré práve robili to, že proste si posielali transakcie a nechceli sa im proste programovať nejakú house, tak proste, ja. že poďme to na ostatných všetko daj, nech ostatní na subside, hej, že proste nech ostatní ja, ja. majú tie náklady s tým, že my tu máme nejaké transakcie. A to je taký, taký trochu toxický mindset. Hej. Akože nie vždy vieš si všetko sám, to je jasné, ale proste veľa vecí vieš urobiť. Hej. A potom je celkom vtipné, keď niektoré exchanges, čo propagovali napríklad 2 x fork, tak potom akože niekoľko rokov nemal implementovaný segwit, ktorý reálne rieši ich problém. Okay. Hej. Akože potom vidíš, že proste oni boli nejaký, neviem. Že... Jo, jo. Tak uh, asi sa shodneme, že uh, hýbať s parametrem veľkosti bloku je proste nereálny, že to je, mm. nikdy. I když bude ten tlak vysoký, tak To ťažko povedať, no. ten tlak bude spíš na to, aby sa zlepšil ten tooling uh, Ako like je link. dobré, že, že malo by to byť asi tak, že alebo teda typu, tým, že to bude že Vždy sa najdu prostě nejakí ľudia, ktorí budú chcieť ten box väčší, lebo sa im to nechce robiť, To je prostě uh -huh. presne ako teda zo našej ľudí, ktorí proste uh, napíšu na GitHub nejakú forflayutu správu, že toto zmenči a prostě po výsledku, hej, a proste pomaly chcú tam, aby tí developeri napísali dvakrát väčší projekt, hej, alebo niečo, niečo podobné. A akože, OK fajn, ale proste, vlastne, aj keby to chceli, tak majú obmedzené množstvo času a nemôžu to tomu venovať, hej, versus to, že keď človek proste má nejaký problém a urobiť ten pull request, hej, napríklad, alebo tak, to je, to je niečo úplne iné, takže to je veľmi podobné, hej, v tomto. A teda vidím, že veľa ľudí sú takí, že práve chcú mať akože tie veci zadarmo, ale ono to nejde, že vlastne... Mm, ono to nedá, no. jo, vlastne. Jo. Uh, ještě taky poznamenám, že ohledne ako security budgetu a toho, jak padá blok subsidy, tak uh, Jako hodně lidí má to přesvědčení, že to je až někdy daleko, že to je rok 2140, kde kdy bude jako vytěžený ten poslední Satoši, ale reálně v roce 2035 budeme vytěžen, mít vytěženo 99% všech bitcoinů podle jako současné rychlosti a v roce 2048 to bude 99,9%. Takže jako fíčka musí převládnout v podstatě třeba během deseti let, si myslím. No, je to možné, že jako nevím, kolko bude ten čas, ale ako zase, ako ja, ja mám taký ten odhad, toto nie je investičná rada, že každých, každé 4 roky sa zúbra z 10 na sobí cena Bitcoinu. Hej. Keď mm -hmm. budeme pesimistickou inflácii, tak 5 na sobí sa ich kúpna sila. Hej. Jo. Čiže stále 5 na je viac než dvoj, hej, dajme tomu. A že to sa teda utáhne ešte dlho. No, čiže by to, akože, otázka je, že kedy to prestane. Mm. Tak buď to prestane vtedy, že zrazu bude všetci ľudia, ktorí Bitcoinu veria, budú už v Bitcoine, alebo že ktorí majú vôbec potenciál Bitcoinu veriť, že všetci ostatní budú z nejakého dôvodu strašne presvedčení, že ten Bitcoin netrvá. a že ich nepresvedčí ani to, že tie vlády proste budú tlačiť peniaze a budú im kradnúť peniaze z podzadku zároveň, že tie vlády proste nevôbec hyperinfláciu takú, že by to už akože bol ten posledný klinec zároveň, že tá prosperita tých bitcoinov, ktorí proste tým, že nebude im kradnuté, tak budú mať oveľa lepší život. Tá, to, že vidíš to na tom, tak ťa nepresvedčí si ten bitcoin kúpiť. Mm. A tak ďalej. Hej, proste máš tu veľa takých efektov, ktoré sa predpokladajú a o tom, že bitcoin spôsobí a teda, že to proste nepresvedčí tých ľudí. No a v podstate... neviem, že nakoľko je pravdepodobný tento scenár. Mne to príde že akože dosť málo pravdepodobné, hej v každú chvíľu nájdeš proste niekoho, kto zistí, že tento si dobre žije, lebo prostě mu tá vláda nevytovačí nevytlačí z podzadku mŕte peňazí. A v podstate ja som ja tu driem ako kôň a, a nič z toho, hej. Jako incentivy fungují, to prostě lidi si můžou a... jako o Bitcoinu myslet cokoliv, ale ono se to eventuálně po pár cyklech jako zlomí v tom člověku. Takže, tak. No a v podstate to znamená, že potom už existuje iba jeden scenár, kedy vlastne sa nemá prečo zvyšovať cena a to je vtedy, keď sú všetci v Bitcoine. Yep. Hej? A keď sú všetci v Bitcoine s týmito blokmi, neviem si dálne predstaviť, že by uh, ako, že, že, s týmito blokmi, že by bola tá optimizácia tak brutálna, že tam bude ako, že, že tie fíčka budú malé. Hej? Mm -hmm. yep. Takže z tohto hľadiska mi to nedáva zmysel. No. Ale ako, je to také, že ako vrejme, že teraz, keď sa na, ten, na ten čin pozriem a ja vidím, aké je to prázdne, že by som aj doprel tým no proste, aby mali trošku viac ja tých fičiek, že nechce to... Takže no, mm -hmm. podľa mňa je to trošku aj na incentívy Bitcoinu také nešťastné, že uh, máš vlastne fička ako iba menší zlomok. podľa mňa Bitcoin ako by mal tie incentívy práve, že lepšie, keby fička tvorili väčšiu časť. Práve kvôli sensor, resistance. No do budoucna budou muset. No. Jako jinak Bitcoin nepřežije. Jo. A co říkáš na hrozbu kvantových počítačů? Co vlastně kvantový počítače můžou hypoteticky prolomit? A jak se té hrozbě bránit? No, no, to je dobrá otázka. Giacomo Zucco má o tom v Paralelnej polis o celkom rozsiahu přednášku a v podstate dalo by sa povedať, že v prvom si teda uvedomí, že hrozba kvantových ich počítačov je, že Bitcoin is broken by my shitcoin, hej. <laughs> vlastne častokrát ju práve preto, že tí, čo chcú nalákať ľudí na nejaký kvantový shitcoin. Mm -hmm. uh, ale v podstate problém je ten, že momentálne quantum proof algoritmy nie sú až tak podiadne vyvinuté. Že častokrát sú, akože, že super, je to odolné voči kvantovým počítačom, ale nie je voči klasickým, dajme tomu. Alebo je to proste tak strašný, taká strašná záťažná dáta, že to by proste súčasný čo neutiahol, ne, ne alebo proste hardware, alebo niečo. A stratil by Bitcoin tu samú zhorší so rezistence v, to, v, tomto. Takže v súčasnosti som za, že sa tie algoritmy by sa nemali pridávať do Bitcoinu zatiaľ, mm -hmm. lebo tá hrozba nie je nejaká akože, úplne blízka. Uh, potom ďalšia vec je, že tie kvantové počítače tiež nevyzerajú až tak realisticky, ako ich mnohí akože sa snažia tváriť, že sú. Aj keď kto vie, hej, všetko, čo je možné, ako proste aj Ďakujem, že možno raz bude čo to, je, alebo že postavíme možno raz Dyson Sphere, alebo niečo také, hej, akože kto vie, hej, akože kedy v budúcnosti, asteroid mining a podobné veci. O, prečo nie? O, však o, viem si predstaviť, že proste pred tisíc rokmi by si ľudia absolútne nepredstavili, že kde tu teraz žijeme, mm. že akože to ani... ani... Ja predstaví si nevedeli, že aj keď Jill Vernon vedel celkom dobre inak, že on mal také, takú knižku, čo neštiel o tuším dopísať, ešte som to skôr, mal, že byl Paríž v 20. potom to točí, to je úplne, že tam proste opísal, že, že ľudia pracovali tak, že mali v podstate akoby klavírové klavesy a teraz na nich niečo stláčali a proste mali účtovnú, jednu centrálnu účtovnú knihu, to bolo úplne zaujdej, že, že, čo? a to je malá knižočka, hej. Uhum. A potom mrknu. Bolo tak, že príbeh tiež niekoho, kto bol z tých technológií akože úplne až taký zmorený, čo to trochu aj možno niektoré tie javy vidíme. Dosť zaujímavé to bolo. Takže to bolo asi to najbližšie k tej hádite dnešnej. Ja, ja. Takže všetko sa môže stať samozrejme. A, a co by vlastne ale tie kvantové počítače mohli ako, a, a konkrétne v Bitcoinu prolomiť nebo zmeniť? Konkrétne okrem toho, by, že by zefektivnili mining, ale nie až tak, jak ako chceme, ako asi hej, čiže v podstate by to nebola až taká hrozba z tohto hľadiska, tak je práve tie kľúče čo je teda zaj, že, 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 sa z niektoré sú zahešované a tak ďalej. Tá napríklad nie je zahešovaný, práve akože z toho argumentu, že uh, ten hež je navyše, sú vlastne dáta navyše, uh, ktoré teda nie je jasné, že či vôbec teda zrealne pomáhajú v súčasnosti nejakých 30% tuším bitcoinov proste má známy verejný kľúč. Mm -hmm. Čiže nie, niekto by mohol akože potichu uh, bola mať tie kľúče a potom sa ich snažiť jo, nejak použiť. A vedú z toho, že keď máš ešte nejakú transakciu, že musí stihnúť, prelomiť a vymajnovať, skôr než sa vymajnuje tá prvá, hej. Mm -hmm. a takže, ale keďže je to až nejakých 30%, alebo čo, tak proste púsť to, že tie kvantové počítače vyzerajú aj tak v nedohľade, púsť to, že to je proste priestor. Tak sa rozhodol, a podľa mňa to bolo to rozumné rozhodnutie, nezahyšovať práve tá publiky. Hmm. A Um, ako, to je tá otázka, že či keď budú tie kvantové počítače blízko, ale ešte nemáme tie algoritmy úplne dotiahnuté, že či by nebolo fajn urobiť software, kde sa dajú aspoň zahešovať tie z možno. Jo. A... Takže to, to je zajímavé. Uh, a tady tie argumenty padali, ako když se prostě uh, bavili o teprutu, že je zbytečný zahešovat verejné veřejný klíče v teprutu, protože kvantový počítače jsou z cifry nie, kvôli tomu, že všetky tieto argumenty, alebo teda všetky tieto faktory... nebyl proto dobrý argument, proč to vlastne zajšovať, že by to bolo... Áno, akoby, že, že nie je to také, že teda zajtra príde kvantový počítač a toto nám vôbec fixuje. Inak je to tiež otázka, že či to vôbec fixuje, hej, problém, lebo... Kto vie možno, že keď sa už ten kvantový počítač urobí, že, už, že niekomu sa možno podarí ho hneď urobiť relatívne rýchloji na to, aby to stihol ešte predtým, než sa tá transakcia potvrdí, hej, keď už ten kľúč je zverejnený. Takže neviem. A je to akože príliš veľa na to, aby sme sa voči tomu snažili brániť. A napríklad je tam taký faktor, že vyzerá to, že čím väčší kvantový počítač robíš, tak je exponenciálne náročnejšie ho urobiť. Čiže proste, akože to je síce pekné, že máme tu pár desiatok možno tých kubitov, alebo koľko je, ale proste, keď ich budeš mať tisíc, tak to nebude, že tisíckrát, alebo teda stokrát zložitejšie, alebo je to desať zložitejšie. Mm -hmm. Vyzerá to tak, hej, a plus chladenia všetky tie veci a proste, ono je to podobné ako to, že keď máš proste častice malé, majú nejaké tie kvantové vlastnosti, ale my nemáme, hej, proste ja nie som akoby v nejakom kvantovom stave a nedokážem prejsť cez stenu, čo inak malé častice akože dokážu. A pár ďalších zaujímavých fyzikálnych javov, ktoré sa dejú. A v podstate, akože ako to ja chápem, tak vlastne to, jak to prechádza, hej, lebo napríklad, nejaké také tie kvantové experimenty, ako je double, double slit experiment, že proste tie dve čiarky, hej, to mm. asi bolo aj na fyzike, sa mnohí učili. Tak to sa dá zo so svetu, čo sú proste častice prakticky s veľkosťou, s elektrónmi, s atómami, dokonca aj s menšími molekulami bol urobený ten experiment, ale proste skús hodiť na stenu proste s dvomi onými nejakú loptu, mm. tak proste nikdy neuvidíš tam nejaký patent. hej, proste to bude chovať úplne inak. No. Čiže niekde je tam proste ten prechod. A podobne vyzerá, že ako aj v tom kvantovom počítači môže byť nejaký ten prechod. Je ja inak ako, že fyzika až tak úplne nerozumiem, hej, disclaimer, že proste, že to je to, ako, ako som to pochopil, možno je to chybné. Uh, tak možno ten prechod, hej, že niekde je proste ten bod, kedy proste už akože ten kvantový počítač v podstate ani nevieš spraviť. Hej, možno, neviem. Mm -hmm. Takže... Ale Jacko Mozuko teda měl přednášku. Uh, Mal o tom prednášku, prednášku. on je inak fyzik, ja, hej, čiže to je určitě vhodnejší člověk na vysvětlení těchto věcí jako já. Ja. Ja som sa vlastne nejaké fyzikálne veci začal učiť z YouTube videí akože posledných, posledný možno rok dva. Konečne nejaký zdroj, kde to vedel vysvetliť, takže to, sa tomu dá aj trochu rozumieť. Mm, chápu. Takže... Jo, dobře, nalinkuju na Jakomovu prednášku. Uh, pak jako dvě poslední rizika, co mě ještě napadli, uh, respektive čo niekto občas zmiňuje, sú veřejně obchodované těžební spoločnosti nevím, jak moc se zabýváš tady tím tématem miningu a tak. A další potom KYC. Ono to spolu do značné míry v podstatě souvisí, protože obojí má potenciál zrušit tu vlastnost necenzurovatelnosti držení a nakládání s bitcoinem. První přesto, vláda tě nějakým způsobem donutí k tomu vstoupit do těch KYC pastí, být jenom na těch burzách a třeba dělat transakce jenom mezi whitelistovanýma peněženkama. Když už jsi na té burze, tak ona ti prostě nedo mluví si vybrat i nám a další je, že když budeš mít uh, třeba v Americe uh, obří půly, které budou mít prostě třeba 20 sharetu, tak uh, ty si budou prostě vybírat jako, který transakce tam zahrnou a který ne a zase půjdou jenom po whitelistovaných adresách a všechno ostatní pro ně bude jako nějaký money laundering. Uh, no, to, toto je jako to je to a toto je možnost takých zajímavějších hroz je právě. A uh. Ako pú osobne by som sa až tak nebal, lebo v podstate každý pú, ktorý nedistribuje nejak, alebo teda neťaží nejaké transakcie, tak z nich nedistribuje minerom poplatky, čiže tí minery zarobia menej na takom poole. Čiže jo. Ak, ak, ak budú existovať púl, kde bude proste možnosť výberu a vy, môžeš si vyberať mm -hmm. ten púl, ktorý necenzuruje, tak na tom zarobíš viacej. Ono, jasne, ale ono tady nejde možná ani o tak o púl, ale ako o to, že uh, máš proste halus a sykama uh, a tady ten ťažar, ako ten individuálny miner, uh, je třeba veřejne obchodovaná společnosť a spadá pod nejaký regulace a už má ano, prostě proste ale, to ale musíte to... dělat to, co dělal ten maraton, proste uh, a takovýhle bullshity a oni, protože sú v Americe sú obchodová spoločnosť, tak si nemôžu dovoliť jít proti tomu. Áno, toto, toto vnímam ako problém, lebo vlastne celý bitcoin, keď si všimne, že je navrhnutý, tak je proste základná vec, že miner môže a mal by byť anonymný. To je hmm. úplne že, akože že vlastnosť, že vlastne, že prečo vôbec máme mining? Hey, keď, keď, sú minery neanonimní, že by si mal, neviem, nejaké štátne, niekoľko štátnych inštitúcií, ktoré proste kľudne, nech je to trošku decentralizované, že každý štát má tú svoju, ktorá každá má svoj verejný kľúč, tak oni môžu proste spoločne podpisovať proste bloky a nezrebať žiadne mining. Alebo, ale vieš, kľúče tých všetkých. To je proof of stake, no. no áno, a akurát, že akože to je akoby dokonca ešte lepšie, než proof of stake, pretože nemusíš tam riešiť, že proste máš tam nejaké prachy v tom, ja ale si. niečo, a dokonca je to bezpečnejšie ako proof of stake, to je mm -hmm. tak vtipné, <laughs> hej. Lebo ty vieš, že to, toto sú tí ľudia, ktorým dôveruješ a ktorí majú proste tie kľúče, ak im teda dôveruješ, čo ja teda nie, ale proste, hej. Mm -hmm. akože ak by sme mali tento security model, tak je proste Bitcoin úplne zbytočný a ja proste akýkoľvek uh, work, proste mining a tieto do uh, dokonca by sa dalo dať uh, urobiť private, hej, že proste v tom zmysle, že však vláda to vidí, však nemáš čo skrývať a tak ďalej, hej, ale uh, proste ostatní, aspoň konkurencia do toho nemôže kafrať, takže uh, dá sa urobiť takýto systém, alebo by ešte vlastne efektívnejší asi aj ako Bitcoin a tak ďalej, hej. Mm. A v podstate, čiže to, čo si treba uvedomiť, že celý ten prúvok slúži iba na jednu jedinú vec, aby miner mohol byť anonymný. Uh -huh. A tým pádom, že keď proste budú minery neanonymní, tak je to vlastne jednak trochu zbytočné vôbec zrobiť ten mining. A potom druhá vec je tá presne, čo hovorí, že niektorých, vlastne, prečo vlastne majú byť minery anonymní, práve preto, že by ich nemohol proste niekto naťahovať za to, že čo my vymajnovali. Mm -hmm. No a tam je proste ten problém z môjho pohľadu, že oni vlastne tie, oni majú strašne na tých bitcoinov vymajnovaných, akože v, a teraz ten náklad, ktorý museli zaplatiť, o, sa bohužiaľ momentálne platí bežne vo fiate, hej. Čiže oni musia urobiť tú konverziu. A tým pádom v podstate nema, nemajú moc inú možnosť a musia ísť tým na burzu a, na to, aby išli na burzu, tak musia mať proste nejakú entitu zaregistrovanú no a je to proste mm dosmutné. A ešte je tam proste tá vlastnosť, že proste ekonomizovské hej, keď máš proste jednu hlavu s minermi, tak proste zarobíš viac, ako keď si jeden miner, ktorý proste minuje si proste niekde to tajomky mm. a za malú sumu, ktorú je síce nenapadná a nevi, nevidíš ju v onom, hej, ale Takže to je tak, že taká tá trochu smutná vec toho všetkého, ako to dopadá, ale ako podľa mňa by bolo asi, asi akože jedno z top vecí rozvinúť tú bitcoinovú ekonomiku tak, aby tí minery už proste nemuseli chodiť na tú burzu, aby si všetky alebo aspoň väčšinu svojich potrieb mohli zaobstádať proste od niekali, no keď aj priamo za bitcoin. A, a ideálne, aby No to je to také ťažké, že tie, tie haly proste tak ľahko neskrieš, aj keď ako počul som, že nejaký ekonom opísal o tom, že proste v nejakých krajinách boli myslím, že to je akože veľké firmy, ktoré tajne proste niečo produkujú, alebo niečo také, neviem moc o tom, ale niekde som niečo také zachytil, takže možno sa to dá, že môžeme, možno aj to trošku väč, väčšiu vec, kde tajne majnuješ. Hm, hm. Neviem, do akej miery to ide, v tomto nie som expert, ale proste... No, jo. to je tá otázka, že čo, čo z toho vznikne. No? Ale každopádne um, verejne obchodovaní těžaři a KYC jako nezabíjí to bitcoin jako na protokolovej úrovni, hmm. spíš to stěžuje používanie ľuďom v konkrétnych jurisdikciách. Hmm. A, a vlastne, v istom zmysle, to podkopáva celú myšlienku hmm. je to práve smutné na tom. Na druhej strane vidím to až tak či jedno, ako je to ktorý o tom začal stresovať a on tam mal proste podľa mňa chybu vo výpočte toho, že aká je pravdepodobnosť, že ten, že tam bol to nejaký scenár hej, ktorý okay. asi nejdem úplne do, do toho vymýšľať, ale v podstate, že, že niekto, kto má aj menšinu, keď mu to nariadi vláda, tak môže začať vlastne skúšať aj tak, že, že možno mu to náhodou vyťažiť dva bloky po sebe, ktoré forkujú blok, ktorý obsahuje cenzuálnu transakciu a dúfať, že vlastne, že teda, a teraz, že... Ak si miner a vieš, vie, že nejaká transakcia, keď ju zaradíš, že máš nejakú pravdepodobnosť, že ti celý ten blok kvôli tomu uh, neprejde, tak vlastne, keď, že to fičko v tom boku musí byť ľakavejšie, uh, dostatočne ľakavej, aby sa ti hmm. doplatilo risknúť. Ja. A v podstate, ale podľa mňa tá pravdepodobnosť je iná, ale práve tam bol ten prípad, že, že on nejak predpokladal, ako že keď... Uh, miner minuje blok nejaký a teda sa objaví nejaký iný na tej istej výške, takže má nejaký dobrý dôvod len tak prejsť na ten druhý. Hej, že čo... Ja, ja. Nedá, ja som nedáva aj. až tak zmysel, podľa mňa, hej. No, a akože, áno, keby, keby bol, teda takto, že vlastne, že 50% minerov si zvolí, že pôjdu na ten druhý, alebo nejak tak to mal, tuším, nie som si úplne istý, že ak to tam mal. S týmto nesúhlasím, že, že je tam tá motivácia, aby Proste, ťažím si tu nejaký blok a teda, že prečo by som vôbec vyvíjal nejaký software, ktorý to bude switchovať, prečo by som vôbec, lebo proste trvá to nejaký zlomok sekundy, ale nejakú dobu proste musia sa do toho asi dať nové dáta, vyhodiť tie staré, nejak sa to musí prehádzať, niečo popáliť, musím to vyvinúť, otestovať. Mm, mm, Pre, a, a, teda predpokladaj, že som neutrálny miner, a ktorý urobí toto. Jo. Nemám dôvod. Nalinkujú taký v tak, článek. Takže podľa mňa toto to, to nefunguje, ale je pravda, že nejaká tá pravdepodobnosť tam stále je. Mm -hmm. Čiže áno, stále tie fička môžu byť. Čiže čo sa môže reálne stať, je, že tí ľudia, ktorí nebudú chcieť byť cenzovaní, budú si musieť priplatiť za to, že sú v nejakých takých tých rok, blokoch, hej. Ja. A to je, ale to je celkom zaujímavé, že Erik Voskuju práve píše, že presne toto je point, hej, že to je celá pointa toho, že prostě môžeš takto anonimne zaplatiť minorovi za to, že vyrobí taký rockbox. takže je možné, že budeme mít uh, jako pár let před tou hyperbitcoinizací uh, takhle jako trošku rozdělený bitcoinový ekosystém, whitelisted a všichni ostatní, a tie všichni ostatní se spíš připlatí třeba za transakce. Áno, jako je ono v v princípe to už je taký aj ten súčasný finančný systém. Keď si vieš priplátí, tak ti kde kto kade čo preperie, hej. Jo, to je pravda. je <laughs> to až taký veľký rozdiel. Uh, schrnul bych tady tu sekci o tom, co môže uh, nebo nemůže zabít Bitcoin. Potřebujeme hard fork před rokem 2106, čím dřív tím líp asi, ale je to pořád dost daleko. Kvantový počítače se nezdá, že by byli jako úplně akutní riziko. Případně je to řešitelný, v uh, security budget to je prostě velká neznámá. Myslím si, že během příštích deseti let uvidíme, jak se budou prostě pohybovat fíčka, jak moc bude fungovat ta ekonomická agregace na Lightning Network a dalších vrstvách a jak moc velký bude tlak právě na, uh, na on-chain uh, poplatky. Tak jako, že v tomto som trochu optimista, že by som úplně neznám, aby som ja osobně nepovedal, ale ale uh -huh. je tam nějaká jakože možnost, že to nebude úplně tak, ako by sme chceli. A největší riziko pro běžní uživatele je prostě asi KYC a možná ty veřejně známí těžaři, který prostě budou nějakým způsobem cenzurovat. Tak. Jo. My, když jsme se tady bavili před natáčením, tak si zmiňoval, že by si měl nějaký nápady na to, jak zlepšit jako uživatelský prostředí hardwarových peněženek, nebo vůbec jako to UX, to user experience, nakládání s hardwarovými peněženkama, jestli můžeš říct tak nějaké svoje myšlenky na tejto téma. Ano, jedna věc je byla, že z, i z toho hlediska se dá povedat, že hardwarové peněženky se ich UX zhoršilo, odkedy byly vyvinuté, právě preto, že sa museli fixovat bugy a jediný způsob, který lidé vymysleli vtedy na fixnutie těch bugů, je ukázať používatelům viac informácie, které musí im rozumieť a potvrdiť ich, čo inak je tiež dobrá otázka, že koľko ľudí ráno nerozumie, čo znam, čo robí, keď potvrdzuje derivation path, hej, a koľko ľudí vôbec vie, čo je to derivation path. Takže to je taká vec, a teda túto konkrétnu vec mal som taký nápad, že možno ako to spraviť, je, že... Derivation Path 0, či ako uh, netreba nejako potvrdzovať, lebo akože same nuly sú proste triviálne. Hej? Čiže to znamená, že každý môže čeknúť sa nuly a zistiť, či je na tej adrese niečo a, a, tak ďalej. A teraz vyrábaš novú adresu, uh, tak v podstate, čo, čo, toto by sa dalo schovať do protokolu, že počítač pošle trezoru alebo nejaké iné hardware, že potrebujem novú adresu a dokáž mi, že je iba o jednotku väčšia od tej pôvodnej, alebo že teda mm -hmm. od nuly, hej. A vlastne za každým, keď robí novú, tak ten počítač musí poslať tomu trezor, trezoru, že robím o väčšiu. Inak to je to ešte o tom, že user to musí potvrdiť, že keď urobím show on trezor, tak klikám, že áno, toto je tá moja adresa. A rovnako alebo teda podobne change, hej, keď sa robí tak je, je to v podstate už change sa nepotvrdzuje, ale vnútorne tam ten trezor o tom vie a počítač vie, čo je to Change. Hej. Čiže vlastne, ak klikneš, že áno, tak trezor podpíše správu, že toto je moja adresa s týmto derivation path. Pošle to do počítač, počítač to uloží niekam. Následne, keď nasledujúci raz bude robiť tú operáciu, počítač pošle ako dôkaz ten pôvodný podpis, trezor overí podpis, a keď platí, tak urobí o jedno číslo väčší derivation prav a podpíše ho a pošle naspäť. A vlastne vďaka tomu, že tam je ten, tá nutnosť že používať, že to potvrdiť, ktorá je ale v rámci toho, že potvrdzujem show on trezor alebo pod, transakciu, tak nemôže proste tam, nemôže tam dať nejaké číslo 2 miliardy 800 tisíc niečo, hej, proste kým sa tam dostaneš, tak to tráči, že aj keby si dokonca stratil tie metadáta, tak v podstate môžeš vždy urobiť to, že... Ob, obnoviť tým klasickým skenovaním, hej, že proste vyskúšaš prvú adresu, mm. skenuješ, nájdeš históriu a tak ďalej, že akože limit a všetky tieto algoritmy použiješ, nájdeš tu a keď tak si môžeš proste, že keď si stratil dáta, tak možno si necháš podpísať na trezore, že tieto tu adresy boli moje, alebo že, že tu bola nejaká moja transakcia, ktorá je platná, alebo niečo, nie, nie, niečo spravíš, aby si to recoverol, mm. že má ten počítač ten podpis, ktorý môže následne iterovať ďalej. Čiže to je jeden, akože jeden, jeden nápad, ktorý som mal, ako by sa to dalo uh, možno spraviť. Uh, samozrejme, je snaha udobiť peňaženky hardware stateless. Ja nie som až taký úplne fanúšik z toho stateless. to uh, <laughs> je taký dvojitý význam, čo? <laughs> uh, akože v, to, v tomto kontexte, akože bez stavovosti, aj Lightning je stavový. V tom zmysle, že ideme cez mŕtvoly. Hej, akože dobre, keď máš proste stateless a a teraz proste to, že ro robí to rovna, je to rovnako dobré, tak OK, fajn, ale proste ideme takto cez mŕtvoly, že každý môj používateľ má to zranené, čiže peniaženka by si sama mohla ukladať to číslo, hej, a nemusí si poslať podpisy mm -hmm. a v podstate tým pádom stavová, hej, čiže to trochu podkopáva možno tú pôvodnú myšlenku, ale vlastne, že je to horšie, neviem, podľa mňa po výsledku to môže byť lepšie. Tak, tak ide o to, aby si mohol jednoducho obnoviť ako ze sídu potom tu peniženku. No obnovíš ju, ale proste len to, že ten state jediný ti skôr pomáha na to, aby si proste nemusel user vy niečo divné ukazovať, že proste mm. stále ja. obnoviť ju môžeš, lebo práve máš presne to. Mm -hmm. Akurát, že možno, že keby si obnovil, tak vtedy musíš nejak potvrdiť, že napríklad, že že počítač tvrdí že toto bola posledná adresa, na ktorú mi kedy prišli bitcoiny, trezor ti povie, že bola toto vaša posledná adresa, na ktorú vám kedy prišli bitcoiny a ty proste si to pozrieš niekde, alebo vieš, že ti prišli naozaj na ňu bitcoiny, alebo niečo podobné, alebo že si mal toľko to transakcií a klikneš že áno. A vtedy, hej, takto to vieš, užiteľi, reprezentovať tak, že používateľ tomu rozumie, čo od neho chceš mm -hmm. a vlastne to, že na pozadí sa reálne stane nejaká s podpismi alebo inkrementovaním čísok alebo niečo je druhá vec. Hej. Yeah. Čiže to je jedna z možností, ako, ako to spraviť. A potom druhá z takých vecí, na ktorými som rozmýšľal je práve taký use case jedného človeka, ktorý reálne ho má, že potrebuje proste pravidelne nejaké platby niekomu na XPAP. A v podstate ten sa ho vždy spýta chcete sa na adresu BC1 nejaký string, ktorý proste v živote nikto neoveruje. overuje. Ja som paranoidný, že ja ho overím, ale tiež iba vtedy, keď môžem. Čiže proste, keď niekto mi ukáže na mobil alebo niekde na inom telezore, tak to vtedy porovnám. Keď, keď idem do automatu, tak si ju proste niekedy odpíšem na papieri, proste príjem k automatu, oskrenujem ten kverko, že či náhodou mi ho ne, nezmenil vnútri mobil, mm -hmm. pozrieme sa, že či to sedí, čo ukazuje automat. Že to je akože maximum, čo môžem ja, spraviť. Ja a odkliknem to, že áno. A v podstate ja to robím, ale proste som blázon, hej. Jo. A teda že akože väčšina ľudí toto ani nerobí, ani má tie možnosti. A ja sám tiež proste hej, akože platím, ja neviem, na nejakom b refil alebo niečo podobné, tak proste odkiaľujem, že to sú naozaj iné. No dobre, v tomto no, dobrý prípade neznáme entity. Ty si je môžeš porovnať to, co ti ukazuje, akoby... Uh, desktupová peněženka, desktopová aplikace a trezor, ale ty si ty nemůžeš jako uvěřit, že jako, to se sice shoduje, ale že to je to, co ti jakoby, uh, poslala ta protistrana. Ano, ah, že? No, a tady tak. to jde, že ty nemáš jako, jaksi nezávisle uvěřit to, že uh, se to po cestě nezměnilo, nebo že jejich presne stránka tak. není heknutá. jsem tak. Jo. Že to je problém a uh, po, akože vyriešiť to, že platíš nejaké úplne neznámej firme, uh, to je nejak musíš vediť, uh, a že či tá adresa naozaj prišla od nich je zatiaľ, akože nenapadá mi žiaden reálny spôsob, ktorý nezahrňa certifikačné autority a podobné zabavky, ale z minimálne z toho, že ty sa proste s niekým ideš robiť biznis takéhoto pravidelného posielania, stretneš sa s ním, vymedíte si nejaké public keys, a potom už nemusíš sa každým čakovať tú adresu. Minimálne toto by sa podľa mňa dalo. A tiež to inak zo dvojnásobnosti to trochu podobný prístup k problému. Že čo by si mohol spraviť je, že on ti dá verejný kľúč k nejakým protokolom typu LNURL. Akože nie LNURL, ale niečo podobného štýlu. Nejak ti proste ten kľúč pošle a tebe ty iba udržia akoby registračnú fázu, že ty si proste chceš zapísať, že toto je Joško, tak proste ty niečo klikneš a na display sa ti zobrazí, že uh, chcete si zapamätať, že uh, tento verejný kľúč, tento XPub teda, hej, ja prípadne rozmýšľam, že by možno stačil hash XPubu alebo niečo podobné a uh, teda, chce, že súhlasíte s tým, že toto tu sa má volať Joško. Jo. A keď klikneš áno, tak to teda si urobí vlastne nejaký digitálny podpis. Podpíše správu, že toto tu je Joško a pošle to do počítača, ktorý si to niekam uloží ako metadáta. Uh -huh. A za každým potom, keď proste posielaš, niekomu, teda posielaš na ten XPub, hey, ktorý si samozrejme tiež ten počítač môže uložiť, tak ten počítač pošle ten XPub, derivation path a tú správu do trezoru a trezor proste overí, že to podpis sedí, že to všetko je v poriadku a napíše nie, že chcete poslať 0, no a, a niečo Bitcoinu do uh, BC1 niečo, ale Joškovi, alebo teda do, na uh, adresu Joško. A v by to bolo oveľa lepšie, hej, že už keď potom proste ti tam zobrazí nejakú divnú adresu, alebo ti zobrazí niekoho iného, tak už vie, že sa niečo deje, hej? Uh -huh. A to už ho verí, že hej? Proste vidíš to meno. Ja, ja, takže proste ako je adresář XPUB-u. E, Áno. Zamezíš tým address reuse. Áno. A je to, e, je to ako... Uložíš si ho do počítača, čiže nemusíš riešiť nejakú pamäť vnútri, ja, ja. ale s tým, že je to verifikovateľné, čiže proste uh -huh. nedá sa to hacknúť. Jo. Ja. To je zaujímavé. To je zaujímavé. To bych interne probral v rámci Trezoru. A, A akože to, hovorím, že poznám minimálne jedného človeka, ktorý ten use case má. Hmm? A v parlamentnej podi sa napríklad tiež v podstate riešil vo výsledku ten istý use case, že keď sa tam niečo posielalo, tak proste, že že po, no. pošli mi adresu, tak se reusovala. Ono potom... by to bolo hodne zajímavé ako pro firmy, které třeba pravidelně vyplácej zaměstnance nebo nějaký kontraktory v Bitcoinu. Takéto tak, tak, je, to prípady, hej. A to, je to, je jako, že to, to sa deje občas. Hej. Čiže je to, je to fajn. Jo. Ako potom ešte som mal taký nápad, že vôbec XP by e, ako to trochu z, dopustniť, to by bolo dobre zase, keď máš niekde server. A keď ti ho vyhekujú, super, neviem, že nemôžu ti ukradnúť bitcoiny, ale keď tam máš XP, tak vidia, koľko si kedy prijal a tak ďalej. A vlastne mal som myšlienku, že by bolo super spraviť a kryptograficky sa to dá že namiesto toho, aby si mal XP, tak iba nejakým algoritmom, nejakým hešovaním rotuje, že, že proste ďalšia adresa e, už si nepamätám úplne presne, ako, ako, ako to fungovalo do DTU, hej, a takže nejdem to riešiť, ale mal som vymyslený zhruba schému, že proste nejakým spôsobom tú ďalšiu vypočítavaš ako ne, nejaký hež niečoho a tak ďalej. Mm. A o, v podstate to znamená, že tie staré nemôžeš, hej, keď proste v jednom momente hekneš, tak tie staré nemôžeš. Takže bolo by pekné mať tam aj toto, keď už pri, sme pri tom, hej, ale ako už tie X sú ku akože ja. krok pred tento podstatný. Ja. Super na čem vlastne teďka děláš? Děláš jenom na kadru a uzlu nebo ešte nejakých iných projektech? Teďka jsem tady byl v Praze či, na Hekaton. No, hej, teda jsem přišel na Hekaton, tak som si dať prostě zmenu. Ale v podstate je to tiež, čo sme tam vytvorili, je tiež niečo, čo proste sa môže znovu zakomponovať, hej. A spravili sme apku pre vexlákov. V, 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 v podstate to je akože cesta von z týchto KYC hovadín, že ľudia, ktorí sa tomu chcú venovať, tak môžu vexovať bitcoiny za eurá a naopak s tým, že sú spôsoby, ako to urobiť bez toho, aby si nejak prerábal na kurze. Akože nie je to že je to bez rizika úplne, že proste stále máš nejaké iné rizika, ale minimálne neprerábaš na tom kurze hmm. a v podstate robí sa to tak, že si kúpiš nejaký derivát na nejakej kurze, ktorá môže byť bez KYC, lebo vlastne celý ten dôvod, že pre, ako je možné, že môže byť burza bez KYC, je ten, že napríklad používa iba Bitcoin a tým pádom nie je napojená klasický finančný systém a tým pádom pravidla klasického finančného systému sa nevzťahujú. mm -hmm. A o, konkrétne v tomto prípade sme použili burzu Bybit. O, je to správne tak, že v budúcnosti sa dá do nejaká iná burza a tak ďalej. A teda to, čo spraví, že samozrejme, keď ti niekto príde, že chce kúpiť bitcoin od teba, tak proste dá ti cash, ty mu dáš bitcoin, zahedžuješ na tom bajbite prihodi si fíčko, všetko ostatné, hej. A potom to vypočítať, že presne koľko sa má zahedžovať, koľko ti má kto dať, koľko máš vrátiť fíčko, všetky ostatné veci, vyklikať ten hedge, urobiť transakciu, vymeniť cash a tak ďalej. Hej, proste mm -hmm. niekoľko krokov ktoré proste môžu byť a tak ďalej. A čo sme vymysleli, je proste skombinovanie veľa krokov do jednej veci. Čiže teraz cez tú apku môžeš spraviť to, že tam zadaš konkrétne, vyslovene tam máš akoby takú vetu, že uh, klient chce a máš možnosť kúpiť alebo predať, hej, si vymeníš mm. číslo, čoho? Eur, bitcoinov, českých korun a tak ďalej, hej. A uh, v podstate to je podľa toho, že niekedy klient príde, že chcem kúpiť bitcoin za 10 eur alebo chcem kúpiť jeden bitcoin. Nej. Nej. Že proste to je trochu iný uh -huh. výpočet. Že ty to tam zadáš, vyklikáš to presne, že podľa toho aj situácie uh, môžeš si nastaviť fíčko dokonca, čo mám informáciu že vexováci občas to fičko menia aj v rámci transakcie. Akože že nie je to, že vždy majú to isté, takže je dobré to tam mať. A mm. dokonca si sa môže rozhodnúť, že či chce zadať bitcoin alebo euro. A že podľa mm. toho si hedžne. Že, že, yeah. že môžeš dokonca mať že 50 na 50. Čiže je tam sliderík, ktorý ti povie, že koľko percent chceš si nechať v bitcoine. Mm. Že Keď chceš povedzme, si nechať istotu nejaký fiat na minianie na no, svoje denné potreby, tak si dáš povedzme, že 80-20 alebo niečo podobné. Hej? Mm. Vyberie si, čo chceš a v podstate, keď klikneš na hedge, alebo teda najskôr, že skoncovať, že, že to pre istotu sa ťa spýta, že či teda si sa neuklikol, a potom to, keď to potvrdíš, tak proste ono to vypočíta presne tú sumu, ktorú máš zahedžovať, aby to proste presne dosiahol ten cieľ. Uh, a pičkom sa pripojí na burzu, zahedžuje a proste chvíľu počkáš a potom ti zobrazí, že sa yeah. zahajďoval a, on, a povie ti proste nejakú štatistiku pri akej cene, aká suma sa zahedžovala a potom ti povie, koľko má vexovák poslať čoho klientovi a koľko má klient poslať zase vexovákovi. Mm -hmm. Čiže máš takú peknú tabulku, kde ti to zobrazí, že čo a už potom iba vykonáš ten zvyšok. A teda nápad do budúcna je, že mohol, by sa pridať proste výber kverkom alebo nejaké prepojené na peňaženky a tak ďalej, čiže by si nemusel sa s týmto babrať. Bol tam nápad robiť nejakú štatistiku, že to proste niekam si ukladať a potom si môžeš pozrieť, aký máš revenue z tohoto zvexovania a tak ďalej. Mm -hmm. A ešte tam bylo něco tady. Jo, hele, zní to úžasne a má to nejaký název, a kde to je. Backslash. Jako... Backslash. Backslash. <laughs> na mojom GitHub. -e. Zatiaľ je to, že strašný proof of concept. Samozrejme, výsledok tomu. hackathonu. Hej? Čiže je to proste zbúchané nejako, ale tento case akože fakt zafungoval a proste no, sme to vedeli aj demonstrovať. A to zní krásne. Je, je to, co, je, je, to celkom sranda. No? Tak keď si ho máš na GitHubu, tak na to zase nalinkujú. Je Jasne. super. No a kde inak seš aktivný? Pretože ja som kúkal, že na Twitteru si bol naposled asi mm -hmm. v lednu. <laughs> som aktivný na github -e. <laughs> to je na, na, najlepšia sociálna sieť, samozrejme. Tam proste v kuse sa ještě nejaké zaujímavé technické veci, proste môžeš reálne prispieť do no, vylepšovania, zvylepšovania, mm -hmm. či už svojím kvákaním, keď máš dobrý nápad, alebo proste k tým kódom, hej. Je, fakt je, to, je to úplne, úplne iný zážitok, reálne urobiť ten pull request a proste ho mať emergency. Napríklad akože boli veci, hej, že som už dlhšiu dobu chcel, aby v lnd boli a proste eventuálne som si povedal, že proste na to kašem, pozor som do toho kodu, nebol to akože raketová veda, tak som to zmenil, hej, vlastne takto som našiel aj nejaké zraniteľnosti v LNDčku, akože v tom overovacom skripte, akože tam bol dedavý, jak, jak sitko hmm. hrozne, ako, našťastie to nebolo akože kritická časť, hej, ale úplne, ale proste, keby sa na to niekto reálne tak úplne zle. Hmm. A, takže to, to, sa proste poopravovalo. A, a potom, nejaký taký obskudný bug som našiel vlastne, ja domýšľam ešte, akože je to trochu v rámci toho a to v rámci trochu v rámci mimo toho je aplikácia vlastne na bečovanie, otváranie kanál, ale priamo ešte aj tie peňaženky, že to je to, inak ste sa o tom minul s Máriom bavili mm -hmm. na podcaste, že proste, že sa dá otvoriť viac kanálov, že sú super vec a že teda sa to robí nejak super účne cez príkazový riadok, neviem čo všetko robím aplikáciu, ktorá ešte zabije jeden argument shitcoinerov. zabíjať argumenty shitcoinerov. Klasický argument shitcoinerov, že oh, na no, ten Lightning musíš najskôr poslať transakciu Bitcoiny do Lightningovej peňaženky a potom otvoriť kanál, no, to je druhá transakcia, otvoriť až dve transakcie. Mm -hmm. Super, ja som prišiel na to, ako to spraviť s jednou a ešte to bude user friendly. Rada. A ešte zároveň s tým otvoriť, nie jeden kanál a desať, ešte a <laughs> <laughs> Alebo 200, keď máš dobrých pírov. No a no. to zatím ale není žádny nie je to... Je uh, to uh, takto. Práve uh, Ja som zistil... Proste... To je ten, toto je vlastne ten hacking, round hacking, že prídeš na to, že niečo, na čo, čo nebolo na niečo dizajnované, sa zdá využiť na niečo úplne iné. A to je PageJoin protokol. PageJoin mm. protokol, Bip71, yeah. myslím, že to je... Nie. Sem? Neviem, presne. Nie, 70 niečo. Určite page, to page na, join, je to... PageJoin, každopádne. Mm. PageJoin. Tak je protokol, ktorý môžeš napríklad oh, zaplatiť, keď máš dajme tomu a platíš niekomu na BCC Pay server, tak čo spravíš, je, že keď máš tento protokol, tak ty mu posielaš akoby svoj UTXO, uh, ale tým, že on primieša svoje vlastné UTXO do tvojich, do inputov, a uh, urobí sa to tak, že teda, aby sa to rozdelilo tak, jak máš, že účtovne ti to vyjde, hej, proste, ale zrazu mm. v chaine sa spojili dva inputy, ktoré patria rôznym ľuďom, čiže kazí to chain analýzu. Druhá vec, že sa v podstate skrie tá suma, ktorá sa reálne vytredovala, lebo zrazu proste tam máš nejakú úplne odveci sumu. A hoci to účelne sedí. A ďalšia vec, na ktorú je to fakt, že dobré, je, že keď máš proste veľa malých outputov, tak to proste dlho trvá podpísať všetky, hej, hlavne proste pre je to proste problém, aj keď je pravda, že to sa ešte celkom nedá s hardverkou robiť, ale aj to bude časom. Ale v podstate tým, že za každým to priebežne je, ako, hej, že ten počet outputov vlastne dostáva, mm -hmm. tak o, v podstate ušetriš ten čas, ktorý v budúcnosti budeš mať na podpisovaní. Mm -hmm. Takže tieto tu má super vlastnosti a výhody, ale ten protokol bol nejak na dizajn dosť flexibilný a dosť dobrý. A vlastne vďaka tomu, že bol takto nadizajnovaný, tak proste ja som si uvedomil, že on sa dá používať aj na otvorenie kanálu. Že ty namiesto toho, že posielaš niekomu, to posilanie je otvorenie kanála. Mm. A v podstate nedá sa to robiť úplne že pošleš na adresu, lebo tam si tie nódy si musia medzi sebou niečo popočítať a tak ďalej. Hej, čiže to nejde. Čiže musíš to robiť nejakým takýmto protokolom. Ale už existujúci protokol, ktorý už podporuje Wasabi Volat, podporuje ho Bull a podporuje ho Bu BTC pay Server, o ktorý vieš použiť ako, aj ako dôletku, hej, či aj na platenie. Mm. A BTC pay ho vie prijať, myslím, že aj Wasabi ho vie prijať cez nejaký Union a neviem, Bowl asi nevie prijať, typujem, hej, ale vie, no. No, vie ho odoslať. Takže tieto tie tý peňaženky to momentálne podporuje, pull request voči Electrumu, ktorý som dokonca uh, te, uh, napísal som preto test a failnú a potom som ho zareportoval, že to bug tak opravili, takže za, za, zase halus, hej. A... Ale vlastne tiež neviem, že či ten uh, ONI funguje, tu som, som tam aj niečo skúšal, tiež niečo ešte nešlo, nie som si istý. No. Každopádne vočierak tu mám aj pull request a samozrejme verím tomu, že keď sa uh, zvyšia poplatky z mo spolu s mojim projektom, tak bude motivácia každé tady inde to ja implementovať. Mm. A teda, uh, čo to robí je, že proste že ty namiesto toho, aby si, si proste tie adresy vymenil, tak tie peňaženky si medzi sebou nejak extra pokomunikujú a niečo podobia a proste nie transakcia, ktorá vyzerá inak, ako to bolo pôvodne ako zamýšľané a pritom bude akože účtovne všetko pekne sedieť. A čo ty spravíš, je, že proste keď dajme tomu, že nainštalujú ešte nové LND, máš tam túto apku, klik, vyklikáš si tam, že chcem s týmito ľuďmi otvoriť kanály, proste 10 kanálov s takýmito sumami, bla, Klikneš OK, vygeneruje sa ti BIP 21 link klasický, klikneš na ne, z nejakej peňaženky, inej, pretože ty môžeme, vysť, že v trezore si hodloval proste Bitcoin a rozhodneš sa stať uh, operátorom, hej, a budeš mm -hmm. platby, tak ty, by si to teoreticky, jak, keď budeme mať trezor proste pay join uh, implementovaný, vlastne už teraz by sa to dalo urobiť, len budeš vidieť na trezore dvakrát tú istú transakciu, čo je také pre používať aj divné, mm -hmm. ale ty môžeš proste z hardwareovej peňaženky odkliknúť, že áno, a zrovna z hardverky otvoríš proste 10 kanálov jedinou transakciou, už si na poplatkoch, jak blázon, už na tom, že musíš čakať na každý, za každým mm. na potvrdenie. A už uh, je to už klikanie, proste jo. celé to potom si urobíš v jednom kuse. A je to už friendly, lebo klikneš na klasický mm. link, alebo QR kód. Ale, ale zatím to není ako v, naimplementovaný tady To. Je to, je to funkčné na Akože ne, nikomu to púšťa na mainnete, ale normálne mi to funguje. Som, ale na to, aby, aby to mohlo fungovať, tak som proste uh, naj, najskôr akože to bolo také, že, že mohlo, no, zišlo by sa toto to takto zlepšiť v LNDčku, ale potom prostě bol tam ešte jeden bug, ktorý som už hmm. bol dosť To prvé by som ja nezvládol spraviť sám. Ale to druhé... Uh, už bolo dostatočne jednoduchý bug na to, aby som ho fixoval. Takže to je, taká, to je pending ja. review. Hej. Takže třeba v horizontu měsíců budeš moc jako takhle otevírat jako množství kanálu jednou transakciu. Ano. To no, je yeah, bude to ju ja. zo s linkom. A to no, teraz te. teda, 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 ešte má jednu kú cool vlastnosť. Čo keď náhodou si si tak veľa, že zišiel by sa mi otvoriť kanál, napríklad za milión sa a tu mám kamaráta alebo niekoho, kto mi dlží milión sa Čo spravíš? Pošleš ho do na ten link. Jasne. <lkül> yes, no, čo to spravíš so súkromím? Ty môžeš teške, proste aj so svojimi kojenami alebo ešte lepšie, cez chain analýza klasicky, keby to bola ako analýzu nejakých nôdov. tak môže predpokladať, že keď si otvoril nejaký kanál, tak proste to, to UTX bolo tvoje. To mm. Už nie. je. Takže a vlastne ty už ešte na tom, že proste on tebe poslal. A teraz no. ďalšia vec, že čo plánujem ako feature, že mať tam niekde klikátko, že daj zľavu tomu, kto posiela ako, a zleva by bola taká, že, ušetri, že, akoby, že ušetriš na poplatku, dajme tomu, že vieš to vypočítať, koľko si ušetril. Že 1000 sa toší, tak si to rozdiete. Že 500 sa toší si, ako tých ušetrených si ty necháš a 500 dáš jemu za to, že používa ten protokol, motivuješ ho. Takže určite rád použije takúto peňaženku. Mm -hmm. A v podstate ako, ste, zvyšilo sa súkromie a zároveň Oh, analýza má problém. Super, a to budeš mať taky v úzlu, že jo, predpokladám. Áno, áno, akože toto je vyslovené, že som plánoval, že jasne, keď to napíšem, tak to tam určite uh, bude. Jo. Takže, uh, každopádne beru si z toho, že se teda jenom na GitHubu. Ano. <laughs> ako no. ešte na signále, no. Na signálu, jo, a na Twitteru už neplánuješ ako moc byť aktivní. Jedného dňa asi, hej. OK. Neviem kedy. Stejneho ho na linku, ale dám hlavne ako, ako Takto, že proste ja som proste, z Twitter odišiel proste preto, že tam som začal tešiť covid a hovadiny a už to bolo proste yeah. kopu memečiek. Viete, akože jasne bola to sranda, ale a plus, malo to proste nebohé následky na nejakú produktivitu, je, že proste sa tam zababrávaš. Na ono. A keď už sa mám na niečom zababrávať, čo aj na aby sa mi podarí občas, hej, proste niekto tam začne riešiť nejakú haus, ktorá nie je až taká dôležitá vlastne vo výsledku, tak aspoň to je na niečo súžiť nejakú produktivitu, hmm. že nie, niečo vznikne. Hej, akože aj ten page oný, hej, to v podstate nebolo akože ani môj fokus, ale proste niekedy to napadlo, tak v jednom momente, proste, keď som videl, že by sa to malo tak som si nemohol pomôcť, a musel som to nakodiť. Ja. Yeah. Po kedy toho som prišiel na to, že sa to nedá, tak som potom otvoril nejakú isku na GitHub, že ako by sa dalo vlastne vylepšiť to API LND, lnd ohľadom PSBTs, O, tak na to, že akože mi napísali, ja že to je duplikát, že aha, dobre, tak sorry, nevidel som. A po, po, že sa to už riešilo, potom Mario sa ich pýtal na nejakého onom, že na, na, toto, a tak potom povedali, že to spravia. A v podstate, no tá zmena nebola tiež nejaká útra, aké to veda, ale ja by som sa už v tom kóde nevyznal, aby som ju hmm. ja urobil. tak eventuálne proste týpe, kto tam dal. Ona, tá jedna už je, hej, dokonca v tom dečku, Čiže proste už teraz, Reálne tá vec funguje. Jediný rozdiel v tom, že teraz sa to nedá použiť s prázdnym LND. Musíš už tam mať nejaké kone. Uh -huh. A ten môj to fixne, že ani tie koni tam nemusíš ja, ja, mať. Čiže ja. to je to OK, fajn. Uh, co slovenská uh, paralní polis? Jak, uh, je stav? A, a je, aj, taký, stav je taký, že sme na signále. Na signále. <laughs> o, ono je to také zložité, lebo proste každú chvíľu proste sa nejak menia tie covidové hauze, že proste uvidíme, že či proste niekedy si ľudia vôbec budú myslieť, že sa to už akože vyriešilo a už bude pokoj, alebo, alebo to proste diskneme, alebo neviem, čo spravíme, plus vnímam to, že každý člen polis má nejaké svoje projekty, a ktorých je milión, lebo vieš, ako, že proste ti zmizol ten čas, ktorý si venoval polis, tak no, niečím zaplníš a proste zazú nové veci a potom ťažko už prepnúť zase na to, že idem zmeniť nejaký, lebo vlastne musíš z toho času ukúsnúť a teraz niečo z toho musíš vyhodiť a dá tam polis zase, keď chceš znovu za, začať riešiť nejaký ten kontajner, čo sme riešili, že do kontajnerového tohto dať, alebo, alebo už čokoľvek ďalšie nejaký priestor, alebo niečo. Ja. Takže to je tiež taký trošku problém z môjho pohľadu, ja. ktorý možno, možno je, ale eventuálne dúfam, že buď to bude, alebo v nejakej inej forme, alebo niečo sa dúfam, ďalšie stane, ja. ale momentálne je to tak, že si píšeme na signále, no. Ja. Akože to, to je lepšie ako nič, no. Okay. Okay. Na no, co sa tešíš v príští rok z bitcoinu? Uf. To je dobrá otázka. Teším sa, keď budem mať hotový a... dobre rozbehaný oný projekt, hej, že... ale, ale aj kadr a všetko ostatné mm. k tomu. Teším sa, keď ten page, page on bude akože fungovať, že keď sa že ten pull request, čo snáď by v 0.14.2 by mohol byť. On by bol 0.14.1 a ale sa tam našiel nejaký dosť vážny bug, takže mm. vydali 0.14.1 jednotku a nest, nestilo sa tam dostať. Mm -hmm. Bohužiaľ. O, kto vie, že neviem, že kedy budeš vydávať tento podcast, že možno v tom čase, keď už o, bude vydaný, možno, že to bude takto Pred Vánocema. No, tak to je dosť možné. Mm -hmm. o, takže o, v podstate... Z hľadiska ako BIPu třeba teďka po Teprútu není nic úplne horkýho, ne? Co by, o čem by byla nejaká debata? nie, nič také. A ešte Lightning na tapulke, samozrejme. Mm -hmm. To je akože z tých vecí, ktoré proste sú mimo mňa, ale vo veľkej miere. Lightning na tapulke, určite. Ja sa sa teším. OK. Super. Ja bych to tady ukončil. Uh, bude to asi nejdelší díl. Ďakujem <laughs> <záležiš. laughs> moc za všechny odpovědi, za to, že si s námi udělal čas a okay. sú to fascinující projekty, na ktorých děláš, uh, na všechno na linku a samozrejme na tvoj GitHub a doufám, že se tady zase příští rok sejdeme a povedíme se třeba o tom, jak úzol jako v praxi už funguje a jak vypadá lightning na té průčo. Takže díky moc. Přivezkou cestu já, je, na, na, Slovensko. Díky. A já vám děkuji za sledování, vám děkuji za poslech a uslyšíme a uvidíme se zase příště. Díky, ahoj. Děkuji, majte se a doufám, že to bylo užitečné. Děkuji za sledování a poslech do posud nejdelšího dílu s Hubem. Na stekuj.cz se můžete přihlásit k odběru newsletteru, můžete se podívat na starší díly a můžete se podívat také do mého e-shopu stekuj.cz kde prodávám například moji knížku Bitcoin od Luka Penis od státu. Podcast stekuj.cz je sponzorovaný českými firmami Reins a Trezor. Reins.com a Trezor.io